Kozmos, Vesmír, Svet, Univerz. Je to dosť uhrančivé, to čo počujete je platňa, ktorú Stano Filko nahral niekedy začiatkom 70. rokov. No, som rád, že ste prišli v takom počte. Zorganizovali sme to v nedeľu, že ste si v týchto burlivých časoch našli vlastne čas na nadčas. Nadčas je termín, ktorý Stano Filko veľmi rád používal, hlavne teda v čase, keď som ho ja poznal. A bol to človek, ktorý svojim umením tak povedať atakoval tú ríšu nadčasu. A mnohých ľudí, nazvem to z takého empirického sveta, tým spoľahlivo prekvapoval. Pustím vám na úvod jednu ukážku, ktorú som našiel. Spolu s ním sme to nahrávali a chcem vám na nej ukázať, že asi ako to vyzeralo. Tvoj ateliér vám prináša Palma Dumis, slovenský výrobca kvalitných rastlinných olejov a tukov. Tvoj ateliér vám prináša Palma Dumis. To vlastne existuje. Dobre, toto je Rádio Devín. Zhruba z roku 2006, keď sa jedna redaktorka vybrala na Snežienkovú, ukážem vám ten jeho ateliér, nahrať s ním hodinovú reláciu a príde mi to veľmi dobrý úvod, keďže sa dnes chceme rozprávať o ňom, hlavne o jeho živote a diele, tak veľmi dobrý úvod na to, aké zložité vlastne je toho človeka uchopiť. Tak počúvajte. Nechcem mystifikovať, je to skôr tvoja parketa, ale určite sa nemýlim, ak poviem, že si večný rebel, večný provokatér, avantgardista z povolania. Ako sa teda žije rebelovi na tomto svete? Ja som nie ani rebel, ani avantgardista z povolania. Ja som 5. 4. 3. dimenzia. A to sa len ľudia zdá. To je vlastne objektivita, cezobecnosť, prenesená do subjektu. No takže je to klamlivé zdanie, mystifikácia. To nie je mystifikácia, to je skutočnosť, hová realita. My si to neuvedomujeme všetci. A potom nie je to ani mytológia, lebo moja tvorba je postmoderná po druhej svetovej vojne, je prítomnosť. A druhá vec je, moja tvorba je postavangardná, lebo tvorí, alebo sa snažím robiť predvoj, ale nie predvoj tej piatej dimenzie, lebo tá je. Ale ja sa snažím predvoj spraviť toho, čo tu nebolo, lebo všetko umenie vlastne sa točí väčšinou o tom 3D. Ale ten môj koncept vlastne existencie je vlastne tá triada. Hovorili sme sa nám, že každý chybí je cynizmom. Toto bol jeho vlastne prvý, medzi tým som vám ukázal obrázok, toto je sken z samizdatu, ktorý v roku 1981 urobil Jan Budaj, v ňom bol aj rozhovor so Stanom Filkom a keď si všimnete, to čo on sa ho pýta, to je akcia 3 slnečné dni, ktorá mala byť v Bratislave v Medickej záhrade a tá sa napokon neuskutočnila, každopádne ten rozhovor zachytáva niečo, čo tam Stano chcel robiť, nazýval to transcendentálna meditácia, ale to dôležité je tá myšlienka, tá posledná, že nie som proti empirickému umeniu, ktoré súvisí s realitou okolia. Netreba na tom zostať, to je len pôvodný začiatočný stav myslenia a tvorby. Keď ste počuli to, čo hovoril potom v tom zázname z roku 2006, tak je to vlastne ako keby repríza tej istej myšlienky, že toto je ustále taký opakujúci sa motív, ktorý tu ešte vlastne vyjadruje pomerne zrozumiteľne. Tá pani redaktorka, myslím si, bola oveľa viac zmetená z toho, čo jej hovorí, že keď niekto odpovedá na otázku, že ty si večný avantgardista z povolania, že nie, ja som 5., 4., 3. dimenzia, tak tým ten rozhovor začal a už ďalej to bolo len asi horšie pre ňu, teda.
Ale tá myšlienka o tom, že netreba skončiť v tej tretej dimenzii, to, čo on nazýval tretou dimenziou, teda to, čo tu ako keby to naše bezprostredné politické, kultúrne, historické okolie, tak tá je u neho trvalo proste prítomná, ako vidíte už tu v tom textovom doklade z roku 81. Čiže toto bol jeho taký základný motív a sám seba vnímal ako sám tam povedal, v podstate ako poštára, že on je poštár, ktorý prináša niečo nové. A dnes sme sa rozhodli teda usporiadať, tu budeme hovoriť o ňom ako o osobe, viac ako o tých reprezentáciách prostredníctvom jeho tvorby. A treba teda povedať, chcem vám teda povedať, že vysvetliť, že prečo to robíme, lebo chystáme veľkú výstavu v decembri a vlastne dnes s ňou začíname. Že dnes začíname ako keby sériu piatich stretnutí, na ktorých vždy dvaja ľudia predstavia nejak svoje porozumenie jeho tvorby, alebo teda jeho osoby. Rozhodol som sa, že teda ja začnem s Mirou Keratovou dnes, aby sme prešli ako keby základné fakty z jeho života a tým pádom sa pre vás potom môže aj tá výstava, aj vlastne celý ten komplex toho stanovho diela pred tou výstavou vám ho nejako ako keby priblížiť, sprostredkovať lepšie. Vždy je súčasťou vlastne tých stretnutí, to ste si vlastne nevšimli, keď ste si rovno sadli, ale vlastne máme tu takú akože výstavu. Vždy každý z tých ľudí donesie jedno dielo, ktoré má rád. Toto je, ktoré donesla Mira Keratová, je to vlastne životopis, tak ako Stano rozumel písanie životopisov. A tu je taká vec, ktorá je to Hapsoc, určite ste o ňom počuli. Máte možnosť fyzicky vidieť, málo kedy sa to vlastne už vydáva, je to vlastne ten originálny Hapsoc z roku 65, čo je taká ako keby kľúčová práca konceptuálneho umenia československého z polovice 60. rokov, Stano Filko, Alex Mlynarčík. A ja som doniesol ešte vlastne tú jeho známu knihu, ktorú potom v prestávke sa môžete tu ako kľudne z neho akože polistovať. Takže máme tu aj výstavu, máme tu veľa dokumentov. Takže ja skúsim povedať takých zopár. Pôjdem postupne cez jeho život a to budem prekladať takými zopár myšlienkami, ktoré si držím v hlave už dlhšiu dobu, keď o ňom rozmýšľam. A budem trošku osobný, ale trochu ako keby, že aj sa snažiť vám vlastne, mnohí z nich ho aj dobre poznáte, tak vlastne naznačiť, že ako o tom jeho diele rozmýšľam ja. Keď som sa pripravoval na dnes, tak som si uvedomil, keď som si predal všetky tie ako keby archívy, ktoré mám k Stanovi, tak som si vlastne uvedomil, že ako vždy som to nejak vedel a tušil, ale môžem to povedať úplne, úplne jasne a otvorene tu, že Stano Filko bol určite najzaujímavejší človek, ktorý som v živote stretol. Stretol som akože veľa ľudí, ale on sa vymýka, on tvorí vlastnú kategóriu. Naozaj bol to, prvýkrát som sa s jeho dielom stretol na výstave 60-90 v Bratislave koncom 90. rokov a neskôr som sa zoznámil v roku 2001 s ním a potom sme dlhé roky spolupracovali na rôznych výstavách, na rôznych projektoch, chodili sme spolu do galérií, trávili sme spolu dosť veľa času, pomáhal som mu a tak ďalej, čiže bol to človek, ktorý mňa osobne veľmi ovplyvnil a veľmi ovplyvnil moje videnie umenia ako takého, funkcie umenia, čo to je dobré umenie, čo to stojí toho človeka, ak je dobrým umelcom. A pokúsim sa vám teda dnes to aj vysvetliť alebo nejako vyargumentovať prečo. Ale poďme postupne. Toto je obrázok, ktorý v mojich archívoch je, tuším, ako historicky najstaršia Filková práca. Stano sa narodil v júni 1937 a treba povedať, že
taký ten štandardný názor na Stana Filka, je ich viacero, s ktorým sa môžete stretnúť, je tak prvý je, že bol blázon, tak ako úplne, že vlastne ako keby psychicky chorý. Mnoho ľudí si to myslí. Mnoho ľudí, ktorí toto neprijímajú, ale chcú sa s tým nejak vysporiadať, taká konvenčná floskula, to je to, čo ste počuli od tej redaktorky, avantgardista z povolania, proste nejaký veľmi komplexný, veľmi ťažko zrozumiteľný, neprístupný aj človek ako osoba, ale aj to jeho dielo, čiže mnoho hlavne aj našich, aj západných teoretikov, kritikov o tom hovorí ako o niečom hermetickom, doslova akože, čo si vyžaduje ako keby vlastnú disciplínu, filkológiu, aby to človek mohol preniknúť, aby to mohol pochopiť. To ale dosť kontrastuje s mojou osobnou skúsenosťou, lebo keď si ja spomínam na všetky tie dni a týždne, čo sme spolu ako keby trávili, tak my sme sa bavili vždy dosť tak, ako by som to nazval, že dedinsky. Že so Stanom vlastne tá diskusia vždy bola veľmi priamočiara, vôbec nie je nie problematická, veľmi priama, miestami veľmi ostrá až vulgárna. A teda, tak ako na príklade tej jednej myšlienky, ktorú som vám chcel ukázať, že vlastne je niečo u ňoho, čo sa vlastne opakuje, čo ako motív funguje skrz 10 ročiami jeho života, čiže tá myšlienka o tom, že netreba zostať v tej ako keby empirickej realite, tak toto je tiež u ňoho typické. Že ja som ho poznal skôr ako človeka, ktorý mal zopár, možno jednu základnú myšlienku a potom niekoľko ďalších, ktoré by som mohol nazvať aj ako keby predsudkami o umení a o svete. A tie ako metodicky používal v rôznych kontextoch, či pri pozeraní výstav, hodnotení umenia iných ľudí, svojho vlastného umenia, svojho vlastného života a tak ďalej. Čiže ona sa ho tiež spýtala vlastne na tú mystifikáciu, bol tým ako keby známy. A preto hovorím o jeho dni narodenia. Mám tu k tomu taký celkom pekný dokument. Stano hovoril, že sa narodil vlastne, on uvádzal svoje dátum narodenia v rozmedzi 3 dní. Čiže on sa narodil 15., 14. a 13. júna 1937 a doviedol túto mystifikáciu, ako nebolo to len tak, že do rádia to hovoril, ale keď si všimnete, tak pas, ktorý mu bol vydaný, keď emigroval z 91. roku, keď sa vrátil, tak tu uviedol, že sa narodil 15.6.1937, čiže to je jeden oficiálny dokument, a tu, toto je vlastne vízum, ktoré dostal v Amerike, tak tu nájdeme, že sa narodil 13. júna 1937. Čiže on naozaj ako veľmi programovo sa hral s týmito vecami, nie len, že to tvrdil ako v nejakej redaktorke v rozhlase, ale už dávno predtým vlastne pracoval s tou takou nejasnosťou, vágnosťou toho, že odkiaľ je, kde sa narodil. Narodil sa teda vo Veľkej Hradnej, to je pri Trenčíne, taká malá dedinka. Veľmi málo vieme o jeho rannom detstve. Nikdy nerad hovoril. Stano nikdy, akože s ním sa vlastne nedalo baviť. Ja za tých 10 rokov, 12 rokov, čo sme sa poznali, som to častokrát skúšal, ale on programovo proste odmietal sa baviť ako keby o historicite. Nepovažoval to za bolo to ako pre neho malomeštiacké, odbíjal tie otázky. Čiže veľmi ťažko a veľmi málo ľudí vlastne čo si vie z jeho života, lebo on sa k tomu proste nevyjadroval, respektíve ak sa vyjadroval, tak veľmi zahmlene a dvojznačne alebo nejednoznačne a tak ďalej. Čiže rekonštruovať ako jeho biografiu je z tohto hľadiska akože mimoriadne náročné. Veľmi málo hovoril o svojich rodičoch, prakticky nič. Ja neviem o jeho matke a otcovi skoro nič, to ako keby neboli existujúci ľudia, on mal jedného brata a jednu sestru. Oveľa častejšie sa vyjadroval o svojich starých rodičoch, ktorí ho vychovávali. Tu vidíte obrázok z Veľkej Hradnej, tá práca sa volá Babka s detkom počúvajú rádio. Čiže detko, babka, rádio a Stano.
A mal o tom detkovi hovoril často, ako s veľkou úctou. Detko bol podľa jeho slov vlastne nejaký miestny učenec, ktorý vedel latinsky, hebrejsky a grécky, čo samozrejme nebola pravda, ja tomu neverím, ale zhruba v tomto duchu, teda o detkovi vždy ako hovoril o človeku, ktorý ho voviedol do duchovného sveta. Tu vidíte inú prácu, budem to nazývať diela. Opäť, toto je detko a babka. Hej, čiže tieto dva furiky plné smoly sú vlastne jeho starí rodičia. Toto je záber zo Snieženkovej z jeho ateliéru. Chcem tým ukázať, že sa v rámci svojich rodinných v rámci svojej rodiny venoval téme starých rodičov vo svojom umení pomerne, ako vidíte, pekne tu už, inak už len na týchto dvoch dielach by sme mohli aj skončiť a vlastne iba v rámci v ich kontexte sa pohybovať, ako vidíte, že raz sú tu ich starí rodičia niečo, čo je veľmi ako keby štrukturované, komplikované, čiže treba to preniknúť, je zjavná ako keby jeho už tým, že tie diela si takto urobil, jeho ako citlivosť voči objektom toho, čo znázorňuje, čiže voči tým starým rodičom, a zároveň bol schopný ich urobiť aj takto, ako keby úplne ready-made, bez nejakej municiozity, skôr naopak. Čiže pracoval s tou témou veľmi široko, ale pre mňa to znamená, že vlastne tí jeho starí rodičia boli pre ňoho osobne, pre jeho ranné detstvo oveľa dôležitejšie ako jeho rodičia. Nevieme prečo. Narodil sa v 37. Z toho vyplýva, že do školy začal chodiť vlastne za slovenského štátu niekedy koncom vojny, v 43. možno 44. roku. A neskôr vyštudoval, teda vieme, že nastúpil na šupku v 53., dokončil ju v 59. a organicky prešiel na vysokú školu v Bratislave na Akadémiu umení. Čiže vyštudoval takú tú klasickú ako získal tú výtvarnú kvalifikáciu. O šupke druhej polovici 50. rokov v Bratislave zase na inom mieste hovoril Vlado Havrila ako o jedinom mieste široko ďaleko, doslova v celej republike, kde vládol slobodný duch. Hej. 50. roky sú roky tvrdej stalinizácie spoločnosti a teda nástupu totalitného režimu. Tá šupka bola vlastne miestom, kde Vlado Havrila má na to, existuje o tom od neho vyjadrenie, kde on to vlastne nazýva, že to bol naozaj ako keby svet sám pre seba, kde im tí učitelia dovoľovali oveľa viac. A to práve toho stana vlastne poznačovalo. Jeho ďalšie práce, ukážeme si, keď si chceme ešte raz tento motív. No, tieto malby pochádzajú zo zbierky Linea u Zubala. Ukazujem ich tu len preto, že on ich má, ten zberateľ, ako nezaradené maľby. A je to vlastne veľmi typické, že Filko bol dobrý maliar. Ľudmila Peterajová, ktorá je jedna z najvýznamnejších, už nežije teda, zomrela myslím minulý rok, jedna z najvýznamnejších teoretičiek a vôbec veľmi dôležitá osoba pre slovenské umenie druhej polovice 20. storočia, mi o ňom hovorila vždy, že Stano, na rozdiel od ostatných svojich spolužiakov, čo boli tí slovenskí konceptualisti, či už Koller, Bartoš, Mlynarčík, Sikora a tak ďalej, on jediný mal oko. To, čo ona nazývala, že mal oko. Teda, že Stano Filko bol pre ňu skutočne, že aj keby teda nerobil ten koncept, tak on bol vždy výborný maliar. A to tým chcem povedať, že on... Tie prvé obrázky, ktoré tu som vám ukazoval, ten úplne prvý, čo mám, ale už tu vidíte, že vlastne 13-ročný človek akože maluje v 50. roku, to je z roku 1950, nejaký obraz, tu dole vidíte to datovanie, tak maluje vlastne vlastným rukopisom a hľadá si ho. Neskôr v tých maľbách z polovice 50. rokov je to také kubistické, také ako pohrávanie sa s kubizmom. Každopádne sú to akože kvalitné maľby, zaujímavé maľby. A na týchto vám chcem ukázať, že to sú maľby, ktoré vy vlastne neviete vôbec určiť, že z ktorej doby sú. Môžu byť kľudne z 50. rokov, ja si myslím, že teda, že skôr nie, to je neskôršia doba, môže to byť až 0. roky tohto, ale Filko proste bol vždy dobrý maliar. A on
vždy maloval, proste vždy maloval od 50. rokov až do toho posledného dňa doslova. Ja vám chcem ukázať vlastne posledný obrázok, ktorý ja mám od neho. Toto je august minulý rok, keď som bol s ním posledný krát. Tento obrázok, veľmi akože z mobilu odfotený, ktorý bol u ňoho proste na posteli. Ja vám pustím toto video. Toto bolo moje posledné stretnutie so Stanom, kde on mi vlastne vysvetľuje, jednak sme ešte chystali nejakú výstavu, ale on mi vlastne na tom zábere vysvetľuje, že maluje auto. Že tu sú svetlá, tu sú akože sedadlá, tu sa sedí vzadu a že to bude Mercedes. A mne to prišlo ako keby strašne silné v tom, že jednak sa vrátil, akože jednak skončil pri tej bielej, ale fakt ako vyzeral, že maluje si proste autíčko, na ktorom sa ako keby, že niekam teraz ide odviesť, a ešte ma prosil, aby som na druhý deň ráno prišiel, lebo sa chcel nechať vystrihať na pankáča. Čiže tento starý človek pred smrťou mal ešte ako keby tieto proste fakt také tie detské, že autíčko a na pankáča sa ostrihať. Ale aj tu vidíte, hej, že vlastne tá maľba je proste akože silná maľba, expresívna. Už nevládal, ale vlastne maľoval do posledných dní. On mal takú zvláštnu zásadu, alebo to vždy často to hovoril, že umelec, že keď si umelec, tak musíš robiť 10 vecí denne. Čiže 10 vecí denne, a on to naozaj robil. Čiže to, keď sa hovorí o diele Stana Filka, tak vlastne sa hovorí o nekonečnej množine diel, akože v tom duchu nekonečnej, akože fyzicky konečnej, akože ich niekde, ako, ale boli to akože statisíce vecí, ktoré nemajú vlastný katalóg, proste nikto nevie, koľko toho navyrábal a koľko toho je. Znalci, ľudia, ktorí za ním chodili, vedia, o čom hovorím, môžem vám vlastne premietnúť zo pár obrázkov z toho, ako to, prepáčte, toto je jeho ateliér na Snežienkovej. Toto je vlastne typicky akože Stano v tej svojej akože čiernej bunde. Ja som ho v inej nikdy nevidel s igelitkou. A takto to vlastne u neho vyzeralo. Tie miestnosti sú akože úplne plné. Všade proste je nekonečne veľa vecí. Nekonečne veľa vecí. Napríklad... naozaj ako bol, on toho navyrábal nekonečne veľa. Medzi tým bol v Amerike, čiže tam zostali, to vie Hrabušický, ktorý tam šiel po tie veci, niekoľko kontajnerov zostalo v Amerike, odišiel do Nemecka v 80. rokoch, nemal to ako prevesť, čiže tisíce vecí nechal v Nemecku. Napriek tomu mu stále zostalo ako keby strašne veľa diel, ktoré sa snažil po návrate z Ameriky sústrediť na jednom mieste. To miesto sa volá Veľká Hradná. Takto to tam vyzeralo, to je vlastne jeho rodný dom, ktorý nevidíte, lebo ten je vlastne úplne dole. A on za tie roky vlastne vystával od toho domu asi 100 metrový takýto hangár, ktorý bol opäť plný vecí jeho, takže naozaj prísť za Stanom, my sme to častokrát s Mirou robievali, sme vlastne vodili všelijakých západných ako kritikov, galeristov, kurátorov k nemu, ale ten moment bol vždy taký jeden, ktorý, keď sme otvorili buď na Snežienkovej alebo na Hradnej tie dvere, tak to bolo akože ovalenie lopatou, že proste to skutočne bol tá masa tých vecí, tých ľudí, ktorí to videli prvýkrát, ako konsternovala, šokovala. Toto je vlastne, hovorím, jeho rodný dom. Mne príde ako toto tiež taký typický obrázok, že kde vidíte tú Stanovú ako keby prácu vzadu, tá práca s farbami, do toho proste klasický cirkulár.
rebrík a to spojenie diela a života je na cez tento obrázok úplne, úplne ako keby také civilne, civilne prítomné. Všimnite si, akože biela ešte je namalovaný ten chodník na bielo, takže, takže on naozaj rád, akože čo chytil do ruky, to on vlastne považoval za svoje dielo. Je o ňom známe, že vlastne nič nevyhadzoval, čiže všetky obaly z tabletiek, ktorých bral nekonečne veľa na konci života, všetky obaly z acidiek, ktoré veľmi rád mal, všetky obaly zo všetkého možného, čokoľvek, čoho sa len raz chytil, tak proste neskončilo v koši, ale, ale išlo ako keby do samostatného nejakého váku a ten sa niekde archivoval, skladoval. Takže toto je jeho, jeho rodný dom. Ešte som si vybral fotku úľov, ktoré tam zostali po jeho detkovi. Teda on o tom detkovi hovoril ako takom tom učencovi, ktorý aj tiež sa staral o včeli a tie tam stále, stále zostali. Dobre, takže narodil sa teda, vyštudoval v Bratislave a chcem sa chvíľu povenovať, toto si zapneme, tomu momentu generačnému, že on sa narodil v 37., teda bol na tej šupke, čo bolo slobodomilovné prostredie a je taký takto, že vlastne keď si uvedomíte, že tie rané politické skúsenosti ľudí, ktorí sa narodili v 37., tak vlastne oni ako keby boli príliš neskoro na to, aby chytila propaganda slovenského štátu počas ľudovej školy a príliš ako keby zasa neskoro, alebo boli ešte príliš mladí na to, aby chytila propaganda komunistická v tom duchu, že sa zúčastňovali tých stavieb mládeže a podobne. Filko je presne tá generácia. 36., 37. rok. Všetci, ktorí boli narodení 32. alebo 3., čo sú prakticky generační súputníci, tak vlastne sú už tí, ktorých tie propagandy ako keby zachytili. A to je tá generácia tých kultúrnych trégrov zo 60. rokov, všimnite si, keď to budete niekedy pozerať, tak všetci, mnohí z tých literátov, výtvarníkov, novinárov, režisérov sú ľudia práve narodení v 37. roku, alebo 36., 37. Tá moja teória, alebo teda akože porozumenie tej veci je také, že vlastne to sú ľudia, ktorí v 50. rokoch alebo začiatkom 60., keď vlastne vychádzajú zo škôl, tak prichádzajú do prostredia obsadených inštitúcií, obsadených miest, tak povediac. Hej? Čiže všetci tí, ktorí sa po komunistickom prevrate stali riaditeľmi galérií, rozhlasu, novín, neviem čo, aj tí umelci, tak tí si svoje pozície jednoducho dlho akože a tvrdo a pevne držali a boli, oni už boli mladí už v tých 50. rokoch. Čiže tá nastupujúca generácia, Filko a spol, museli si vlastne hľadať vlastné cesty. A to je moje vysvetlenie tej kultúrnej renesancie 60. rokov. Čiže to je práve tá generácia 37-čkárov, nazvem to, ktorí jednoducho na to, aby sa presadili, tak to museli zvládnuť sami. A je to mimochodom tiež Jankovič, je tiež 36. ročne. Takže to je celá plejada. A zaujímavá, tá myšlienka je, že ako keby 3 roky stačili, 3 roky rozdiel, robili ten 3 roky, teda historický rozdiel, robili ten obrovský politický rozdiel medzi týmito dvoma skupinami ľudí. Filko v tom čase vlastne na VŠVU, keď skončí VŠVU, tak toto je jeho prvá veľká práca, alebo taká, tým sa stal slávny, toto je proste akože vec, ktorá ho vykatapultovala v tom československom kontexte konceptuálnom ako na najvyššie priečky. Volajú sa to oltáre súčasnosti. Vidíte u Filka proste taká, opäť, už je tu tá asamblážová technika, čiže je to taký ako keby, že šmrcnuté takým tým akože surreálom, ale nie takým lacným surreálom. Čiže Filko to ako keby developuje si vlastný nejaký prístup k asambláži, ktorá bola v tom čase, na začiatku 60. rokov, samozrejme úplne v Československu akože neznáma, zakázaná a tak ďalej. Urobí to. Sú tam také rôzne akože, že sakrálne motívy s holými ženami, proste všeličo pospájané jedno cez druhé, veľmi, veľmi ako keby pekné objekty. Dnes vlastne tí zberatelia, ktorí, toto sú už dnes kanonické, klasické diela Stana Filka, veľmi drahé. On sa nimi preslávil v jednou výstavou v Prahe, ktorú mal, ako sa volá tá galéria? Na Václaváku? Galéria na Karlovom námestí, ktorú robila pani
Ja som zistil, že nebol to Felix, že Felix iba mal tú reč. Každopádne, akože robil, kurátorka bola nejaká pani, ktorá v dejinách akože sa zabudla a Zdeněk Felix, slávny český ako kurátor, taký náš akože Harald Seemann to nazvem, tak ten mu robil vlastne text. Filko ho prinútil nahrať ten text vopred na magnetofón, postaviť sa pred ľudí na tej výstave, hovoríme sa, to je rok 66. Postaviť sa pred ľudí v plynovej maske, do toho chodili holé ženy, teda myslím, že hore bez boli iba, či celé boli holé? Celé holé. Holé dve, jedna, myslím, že dve som tam videl na fotke, čiže dve holé ženy, mladé baby, kurátor, ktorý stojí v plynovej maske a jeho príhovor je zapnutý z rádia a to bol rok 1966, kde on vystavoval tieto oltáre súčasnosti. A mne Zdeněk Felix, keď som sa s ním o tom bavil minulý rok, alebo pred pár rokmi vo Viedni, tak hovoril, že vtedy Filko vlastne, že to bolo naprosto šílený proste, že to, čo on vtedy spravil v tej Prahe, že to nikto nechápal, že čo sa to deje. Že on naozaj prišiel z tej Bratislavy ako nejaký neznámy autor a proste zbúral, že ukázal tým Pražákom, že oni otvárali oči a toto bolo vlastne, toto mu potom zostalo celé 60. roky vlastne táto, že fakt prišiel ako keby z iného sveta a bolo to radikálne, bolo to razantné, bolo to dobré umenie proste a tým on potom ako keby týmto nastúpil a celé 60. roky podľa mňa je tento model jeho, ukážem vám vlastne, kde je to. Aha. No tak toto je to dielo, ktoré môžete vidieť fyzicky aj tu. To je tá slávna vec z roku 65. Tie oltáre vznikali trošku predtým, počas toho a výstavu mala v 66. No a tu sa bavíme teda o roku 65. Filko má teda necelých 30. A Alex Mlynarčík, ktorý strávil nejaký čas v Paríži, vedel dobre po francúzsky, tak sa, zoznámil sa tam s Pierom Restanim, to bol v tom čase vlastne veľmi prominentný ako keby európsky kritik a teoretik umenia. A prišiel z toho Paríža a doniesol vlastne, neviem čo už presne, to nikto nevie, akože, ale určite tento Hapsod je výsledkom toho, tých debát o tom, čo on tam zažil v tom Francúzsku. No a oni urobili pôvodne, toto je vlastne pozvánka. Toto je vlastne pozvánka, ako vidíte, si vás dovolujú pozvať k účasti. Malo toho byť 300 kusov, ktoré oni rozposlali poštou kamarátom, proste umelcom, teoretikom a tak po Bratislave v Čechách a pozvali ich k účasti na Hapsod, medzi 2. a 8. majom 65. Ako vidíte, prvá skutočnosť, druhá skutočnosť a tak ďalej, až do 8. mája. Súčasťou tej pozvánky bola vnútri bol vlastne tento papier, ktorý vlastne pochádza, tie údaje pochádzajú z štatistickej ročenky, z roku 1965, koľko je žien, mužov, psov, balkónov, bytov, dokonca sú to také akože tulipány a tak ďalej, čiže niečo si tam ako vymysleli. Čiže celú skutočnosť, celé mesto prehlásili za tú skutočnosť, ako keby za ten objekt umeleckého diela a to bola tá sila, akože to je tá sila, ktorá ako keby dodnes z toho diela ide. Politicky je to veľmi, na čo by som vás chcel upozorniť, aby ste tomu rozumeli, že oni si vlastne vybrali 2. až 8. máj, čo boli vlastne dni medzi tými dvoma ikonickými ako sviatkami komunistického režimu. 1. máj, deň práce, 9. máj, oslobodenie, koniec druhej svetovej vojny. To bol najväčší festival, režimový festival, ktorý v tom čase ako keby režim... Tento týždeň bol vlastne to bol taký to ako Vianoce alebo možno skôr Veľká noc pre katolíkov, tak vlastne to bol ten týždeň pre tých komunistov a oni išli ako keby veľmi tvrdo po tej
po tej, aj ako keby sakralite toho, tej analogii tej sakrality, hej, ktorú hral aj ten komunistický režim, a zároveň ako keby, že je to aj ironické, je to aj vážne, proste človek, akože dobový človek si podľa mňa vôbec nevedel poradiť, že čo to vlastne ako keby, že chce byť. Preto mnohí, lebo to dielo dnes je samozrejme veľmi vzácne, tak to vlastne vyhodili, hej, akože to ako bolo úplne akože čudná vec, ktorá prišla. A neboli žiadne akcie, nikde sa nemal nikto s nikým stretnúť, žiaden fluxus za tým nebol, hej, ako keby žiadne happeningy, anti-happening, oni to prehlasili za anti-happening. Čiže ide o to uvedomiť si, že tým, že si uvedomím, tak tým som súčasťou tej skutočnosti. Tak málo stačí. Hej. Čiže to je ten nástup, razantný nástup konceptualizmu v Československu v polovici 60. rokov, ktorý sa rozvíja v pražskom prostredí v tom klasickom fluxusovskom duchu už, čiže happeningovom. Tí Slováci vlastne urobili niečo oveľa ako keby radikálnejšie, naozaj iné. Môžeme sa venovať chvíľu možno tomu názvu Hapsoc, veľmi dobrému a dobre zvolenému. Akože, oni nevedeli po anglicky, ale urobili to tak, aby to bolo vlastne internacionálne, a on to vysvetľoval stáno ako happy socialism, akože šťastný socializmus, alebo happen society, že tá spoločnosť, ktorá sa stala. Čiže to chcelo byť ako taký akroným toho, takých tých dvoch, ale opäť tá nejednoznačnosť za tým, že čo to vlastne chce byť. A ten happy socialism, ak si to vezmeme tento výklad, tak opäť vidíme silnú ironickú linku k režimu a politickú, akože politickú iróniu. Ak si to vezmeme ako happen society, tak to je ako keby tá vec, ako keby skôr k tým teóriám o umení, ako o obietru, akože že nájdená skutočnosť. Hej, že nájdená skutočnosť je tým umením. Čiže to bola tá absolútne ako keby fakt, že veľká vec. A ten Filko vlastne, tu mám taký súbor vecí, ktoré pre mňa vlastne sú dnes už takým kánonom toho to sú tie ako keby už štandardné Filkové práce. Mimochodom v tom Hapsoci on pokračoval ďalej, ja vám ukážem, toto je Hapsoc 4 z 69. roku. Tu už bez Mlynarčíka pozýva si vás dovoľuje pozvať na vesmírne cestovanie, psychické, fyzické, každého podľa svojich možností a schopností. Čiže on s tým konceptom Hapsoc ďalej rôzne pracoval, vlastne až do konca života. A robil Hapsoc aj taký ako keby retro Hapsoc, aj v roku 2008 sme spolu niečo robili. Čiže opäť nie jeden motív, ktorý sa nie že opakuje, ale ako keby variuje ten motív. No. A tu zo pár takých obrázkov, to sú vlastne jeho náčrty, projekty, ktoré ja, to sú moje také najobľúbenejšie veci, kde opäť vidíte jeho veľmi dobré oko, ako keby prácu s geometriou, s perspektívou, s priestorom, jednoduchý nápad, krásna vec vo výsledku. Ďalšia, častokrát pracoval vlastne s tým štvorčekovým papierom. No a tu už si môžete všimnúť, že tieto nápisy, ktoré až tak dobre nevidno, ale to je opäť tá stanová ahistoricita. Poviem to, nechcem nejak zachádzať do súvislosti, ale on vlastne spätne prepracoval všetky svoje veci. Vy neviete nájsť, pomaly neviete nájsť medzi tými 10 000 vecí nejakú, ktorá by nebola neskôr nejakým spôsobom akože opracovaná. Čiže aktualizoval, nekonečne vždy aktualizoval, akože robil nové veci a zároveň prekresľoval staré veci a dopisoval do nich a nejak s nimi ďalej pracoval. Čiže preňho ako keby ten moment, u Filka je vždy problém ako keby tá prítomnosť. Že čo je tá prítomnosť, že čo je to teraz? Že on, ako ten časový aspekt toho, ako alebo porozumenie tomu časovému u ňoho je to, čo robí z toho ako keby že zásadný problém aj pre kunsthistorikov, ktorí majú samozrejme potom veľký problém ako keby datovať. On mi na konci života viackrát spomínal, že keď sa bude robiť nejaká kniha, tak všetky jeho práce majú byť datované, univerzálne datované rokom, dňom jeho narodenia. Čiže všetky veci, toto mi akože, ja neviem, či možno to dal aj do závetu, ale to je to, čo ten kunsthistorik povie, že to je úplne bláznovstvo. Galerista tým pádom stráca akože komplet ako všetky nástroje na to, aby s tým robil na trhu s umením. Ale u Filka to dával perfektný zmysel. Lebo u ňoho ako keby to, že sa on narodil, tam už všetko bolo. Takže už v tom je všetko.
on to len ako keby potom rozpracováva a tá obsesívnosť, že robiť veľa, veľa, je ako keby vychádza z toho, že má niečo strašne dôležité povedať a robí to cez všetky možné kanály, ktoré si viete predstaviť. Hej? Čiže objekty, asambláže, papiere a tak ďalej a tak ďalej. Tu je jedna z prác, ktoré mám strašne rád, ktoré sú presne také tie 3D. Tu je projekt a tu je ako keby fyzická realizácia. Je to prečerpávanie vody na váhu. Hej, čiže on to naozaj ako spravil potom. Krásna vec bez tých čerpadiel, to iba fungovalo, to iba akože samé rozdielmi v tej nadmorskej výške. Čiže cez všelijaké rôzne, aj takéto 3D realizácie. Ďalšie, potom veľká fascinácia kozmom, tou témou, ako prišiel Gagarin, tak to ako zasiahlo celú tú generáciu slovenských konceptualistov veľmi silne, čiže kozmos. Tu opäť vidíte, to je to, čo u neho veľmi potom na konci života opäť sa vrátilo, kresba písmom, proste tá jeho inštalácia v Benátkach v roku 2006 je opäť toho dôkazom. Mnohé výstavy, ktoré robil či v tranzite alebo v Holandsku, tak vlastne on mal vlastne tú svoju abecedu ako vlastnú typografiu, že on mal vlastné typo, ktorým hovorím, to maľba písmom. Opäť ďalšia taká takýchto stovky, takýchto všelijakých ako prác, ktoré sú projektami a zároveň sú ako keby kresbami. Hej, človek v tom vesmíre, tá myšlienka opäť tu na tomto obrázku. Dobre. Čiže to sú tie 60. roky, plus minus, ktoré završuje vlastne opäť slávnym, toto je z majetku, je to zbierke SNG, volá sa to Environment Universal, začal robiť environmenty klasické, opäť vtedy ho Jürgen Weichart, taký tiež známy kritik, nazval architektom informácie, opäť niečo nevydané na Slovensku, v Československu v tej dobe, dnes už vlastne akože ikonické diela slovenského konceptu. Tu vidíte, to je zasa iný environment, ale variácia toho motívu, globusy, šach, zrkadla, opakujúci sa motív, vždy zrkadla boli všade, toto je izba lásky, nie? Toto je tá izba. Toto je zasa poézia o kozme, tento environment, ukážem vám obrazok, jak to vyzeralo vnútri, čiže opäť zrkadlová podlaha, a tu je ten environment inštalovaný v Holandsku v roku 2006, Environment Universal. Čiže Filko, vlastne končíte 60. roky takýmito veľkými ako monumentálnymi environmentami, tým sa opäť presadí v zahraničí, vie sa o ňom, je vybraný na prehliadky súčasného umenia, na významné prehliadky koncom 60. rokov, ide do Osaky, kde reprezentuje Československo na Expo v roku 1970 a tak ďalej. Čiže predstavte si chlapíka, ktorý má 35 rokov a je fakt, že slávny. Akože nikto nie je taký slávny dnes, ako vo vtedy. Možno Ondák je dnes ako keby trošku, ale to už je ako keby iný svet. Čiže on je na vrchole svojich síl, keď príde 68. rok, ktorý mu skríži plány, nie len jemu, ale celej tej generácii slovenských konceptualistov, vlastne príde koniec. Hej? Vlastne tí ľudia dostanú, vyhodia ich zo zväzu a vlastne to na vrchole, na začiatku a zároveň ako keby vrchole svojej kariéry zostanú, že nemajú už ani pas. A to na ňoho ako keby pôsobí strašne, na nich všetkých. A celé sa to obracia zrazu, má to také dve cesty. Ako ste si všimli, že tá kolektívna akcia, kolektívny subjekt autorský už bolo niečo, čo spoznal s tým Linarčíkom. Mimochodom, vždy tam vypadne z toho tá Zita Kostrová, ktorá tam bola tiež pôvodne, ale napokon z toho nejak ju vysačkovali preč. Údajne preto, že ona im vlastne robila len jazykovú redakciu toho textu. Zároveň u toho Filka platí, že to je vždy ako keby strašne ambiciózne. Ten Hapsoc vyšiel v 6 jazykoch.
To bolo po nemecky, po anglicky, po rusky, po francúzsky, proste po slovensky. Čiže tam bolo jasné, že on hrá ako medzinárodnú hru. No, potom roku 70-71 sú vyhodení zo zväzu, proste sklapla klec, ako sa vraví, a chvíľu rozvíjajú v tej kolektívnej akcii s ostatnými konceptualistami, to sú tie Sikorové ateliéry a proste také tie albumy, kde oni akože stále o tom kozme niečo robia. Ten kozmos ešte stále je silná téma. Ona vrcholí niekedy v roku 73, keď sa snažia robiť také vesmírne posolstvo, to je v čase, kedy sa cez Voyager pošle prvýkrát, ako keby sa pošle Voyager, Američania posielajú sondu Voyager ako keby mimo vesmíru a v nej, keď možno si pamätáte, niektorí sú tie plakety ako keby že posolstva tým mimozemským civilizáciám a to ich strašne akože nasere, lebo tie posolstva sú také strašne, ja viete čo, ja to niekde aj nájdem, sú strašne ako trápne. Že jak to vyzerá. No tak oni vtedy začnú robiť vlastnú, no tuto myslím, že mám, no to je ono. Hej, tak toto ako poslala, a to poslala NASA akože mimozemšťanom a oni to pozerajú, že toto akože to je proste figurálna nejaká blbosť, hej, že a tak. Takže oni vlastne rozvíjajú ten koncept intergalaktického jazyka. Veľmi zaujímavá vec, ale to opäť na to nemáme teraz čas, kde oni vlastne axiómy, aritmetiky prekladajú do takého ikonického jazyka a to akože zahrabávajú a proste o tom veria, že sa dostane do kozmu. A to je posledná labutia pieseň toho záujmu o vedu a prepájanie vedy s umením u Stana Filka a generácie jeho kamarátov. Spoznáva sa s Milošom Lakým a Janom Zavarským, ktorí o trošku o generáciu mladší dvaja ľudia a začnú rozvíjať vlastne koncept bieleho priestoru, ktorý je u Filka tak, ako doteraz som hovoril tie, ako keby ten hapsos, tie oltáre a tie environmenty sú niečo, čo je ako fyzické umenie, ako keby už uzavretá vec, tak ten biely priestor sa u neho stáva ako metóda, ktorá vlastne, ktorá ho už neopustí do konca života. Že vlastne ten biely priestor je pre Filka jeden z tých podľa mňa dvoch pántov, okolo ktorých sa to celé točí. Vysvetlím teda ďalej, že čo tým mám na mysli. Medzi tým ešte treba povedať, ako keby tá mystifikácia Filkova, hej, že on sa narodil 3 dní, sa rodil, dokonca to aj úrady akože klamal v tomto duchu, tak zároveň vlastne v 90. rokoch prináša, keď sa vracia z Ameriky, naráciu tých klinických smrtí. Hej, a tá mu veľmi pomáha vlastne na budovanie si vlastnej pozície ako nejakého transcendentného proste posla. Hej, čiže on zažil niečo, kde sa stretol vlastne v momentoch klinickej smrti akože s tými bytostiami, ako ich nazýval. A boli to dve klinické smrti. Prvá v roku 45. Ono to tu aj celé je, ako keby tie identity sa mu menia, ale prvá bola v roku 45, druhá v roku 53. V 45. mal teda 8 rokov, spadol z kameňolomu, keď pásol krávy, ako sám hovoril. Druhá v 53. to už mal 16 rokov, plus minus, a to, keď častý je motív u Filka rakiet. Rakety vidíme všade, hej, a teraz mnohí ľudia napríklad na západe si myslia, že tie rakety znamenajú vlastne niečo ako že studená vojna a Pershingy a takéto ako keby, že, ako, že alúzie. On to vysvetľoval tak, že vlastne on zažil klinickú smrť, keď inštaloval v zbrojárskych závodoch v Trenčíne, ako na brigáde, transparent Marec, mesiac bez nadávok, tak spadol z toho rebríka medzi tie bomby, ktoré sa tam vyrábali. Čiže tie rakety, tie bomby, ktoré on tam má, sú vlastne symbolom tej jeho druhej klinickej smrti a zároveň sú symbolom akože dynamiky, cesty, proste prechádzania, akože bomba, čo robí? Bomba mení, proste ako transformuje proste tú realitu. Hej? Akože, čiže toto u Filka súvisí s tým jeho z toho jeho naráciu o tej druhej klinickej smrti. Tak ako u Boysa,
mnohí poznáte ten príbeh, ako ktorý si Boys vymyslel, že v roku 1944 ho zostrelilo lietadlo na Kryme a tam ho tí Tatári zachránili s tým Filcom a s tým Lojom. Neskôr sa ukázalo, že to si celé vymyslel a zachránili ho Nemci a skončil v nemocnici. Čiže podobne ten mystifikačný ako moment, my nie sme tu od toho, aby sme teda rozhodovali, ale myslím si, že slovenská kunsthistória by si mohla dať toľko práce, koľko si dala nemecká kunsthistória s tým Boysovým príbehom a to nejako ako preverila. Či napríklad v archívoch Trenčianskej nemocnice sa nenachádza nejaký záznam z roku 1953, kde by sa vlastne toto dalo overiť. Žiaľ, svedkovia doboví, či už rodinní, alebo teda kamaráti, nevedia toto potvrdiť. Akože nevedia potvrdiť, že sa to naozaj stalo. No, prechádzame k tomu bielemu priestoru. Toto je manuskript Miloša Lakyho. A opäť tu vidíme veľmi tvrdé slova. Čo by som vám prečítal z toho? No, Malevič prestal byť tvorcom, stal sa z neho buď osvetový pracovník alebo špatný filozof. Každá osvetová činnosť robí z umenia otroka. Hej, to si zapamätajte. Alebo z umenia otroctvo. Preto sa hlásime k slobodnému, čistému tvoreniu, odmietame veškeré manifesty, články, ideové prehlásenia, bla bla bla. Čiže s týmto oni nastupujú po tých svojich experimentoch s vedou, zrazu robia úplne iný krok inde k čistému, nadzmyslovému, transcendentnému umeniu. Keď si spomeniete na ten rozhovor s Budajom, tá transcendentálna meditácia, to je vlastne dozvuk toho bieleho priestoru. Vyzeralo to takto. Hej, čiže počkajte, ja to pustím cez ono. Vyzeralo to takto. Toto je vlastne z Brna z roku 1974. Bielý priestor v bielom priestore. Sú to filce a trubky, ktoré sú pomalované bielým latexom. Veľmi to je ako keby zaujímavé aj z hľadiska dejín umenia, ako oni vlastne pracujú s filcom a s tou rolkou. Filkovi strašne záležalo na tom, aby sa toho nedotkla ľudská ruka. Čiže tá rolka, ktorou to maľujú, je vlastne ako keby symbol toho nekonečného odvíjania sa tej farby. O tej bielej oni hovorili ako o tom nekonečne, čiže oni materializovali nekonečno prostredníctvom teda tohto konceptu, týchto materiálov. Zaujímavé na tom je, vo vzťahu napríklad k tomu Malevičovi, že to biele je na filci, nie na plátne. Oni to vlastne vysvetľovali tak, že plátno je štrukturované, geometrické a štrukturovaná vec, kdežto filc ako vzniká s tlačením a teda je neštrukturovaný. Čiže to nekonečno sa tým pádom akože môže, že nemôžete tlačiť nekonečno na štruktúru. Hej? Čiže to bola ich ako keby inovácia, doslova ako originálna inovácia v tých dejinách umenia, lebo tá monochrónna maľba, to už bolo v čase, keď oni toto rozvinuli v 74. doslova mainstream. Hej, akože v tej abstrakcii bola monochrom, akože hľadanie transcendencie cez monochromatickú maľbu. Keď si spomeniete na Kleina z 50. rokov, alebo na skupinu Nula Nemcov, alebo akože mnoho ďalších, ktoré aj Američanov rozvíjalo ten koncept monochromnej maľby, tak títo Slováci traja vlastne ako tam novinku nejakú našli, to je ten Filc. To je ten filc, ktorý takto všelijak vyzeral. Takto to vyzerá. Neskôr Lucky zomiera v 75. Zavarský ide na vojnu, opúšťa ten projekt, zostáva to Filkovi v rukách a on s tým bielým proste sa ondí až do konca života. Akože to už si nedá s tým pokoj. Tu seba vymazáva v Osake na tých fotografiách. Čiže biela ako naozaj tá ako keby duchovná jeho podstata priznaná. Všade sú tie diery, hej, ako keby medzi dimenziami nejaké prerývy. Ono to išlo do takej radikality, že Lucky, ešte kým žil, toto je Luckyho žena, Anka Urbanová dnes, tak oni si dostali byt a oni si ho zariadili ako celý biely byt, v ktorom sa konali tieto stretnutia. Sikora, Zavarský, Strauss, Luckyho žena, a hádajte, či je nohy. Nie, ešte neviem. Toto je Ďurček. To je tá istá situácia, len tri fotky. No, a tu je Filko. Hej, čiže celý biely byt
ktorom prichádzal tam Chalupecký, prišiel tam Rezek prednášať, to je ako keby úplne že šialená vec, že dovedené do extrému, ako keby to spojenie toho umeleckého programu s tým osobným civilným životom. Takže s týmto sa... Chcem vám ukázať pár fotiek, akože Filko nemal na nikoho dobré slovo, na nikoho, ja nepoznám umelca, o ktorom on hovoril v dobrom, akože fakt akože o Leonardovi da Vinčim a bol iba Leonardo a on. Ale existoval jeden človek, ktorého si vážil, o ktorom hovoril vždy dobrom, do času, kým som mu ja neurobil výstavu v tranzite, na ktorú neprišiel. Volal sa Miloslav Laky. Tento hrob na Slavičom údolí v Bratislave je ich dielom. Všimnite si tá práca s tou bielou. Hej. Čiže to robil Filko. To robil Filko ako sochu, ako poctu Milošovi Lakymu. Tu je detail. No. Ešte jedna, čo je zaujímavé, to sa našlo v Trebišove ako monumentálka, že tu v takých hliníkových platniach opäť ten istý motív tej bielej. Hej, že toto je projekt. No a takto to vyzerá dnes. Je tam pekná lavička. Čiže chcel som tu vám ukázať nejaký, že on s tým pracoval aj v tých svojich ako keby komerčných veciach. Neskôr ten projekt rozvinul cez tieto fotografie, kde vymazával tu Ježiša Krista, inokedy seba. A takto sa s tým pracuje dnes vo svete. Vlastne toto je zo zbierky Erste, toto je výstava vo Viedni, toto je Tóra. Hej, toto sa volá Tóra, to čo je na zemi je Tóra. Vlastne taká nekonečný pás tej bielej farby. Toto je zasa z Prištiny, opäť tá istá zbierka Erste. Tá výstava práve prebieha mimochodom. Takže takto to vyzerá dnes v Prištine. Takže takto sa to vlastne dnes akože všelijak sa tí ľudia a kurátori snažia teda akože ukazovať tú vec. Čo je na tej bielej akože dôležité si uvedomiť je, že ja si myslím, že Stano bol niečo ako keby, že ako keď máte že reformu bez reformácie. Že reforma, že proste máte neustále reformy, to sú tie jeho ako keby, to je to, čo nazývajú ľudia ako eskapizmus, že vždy robí niečo iné v iných médiách a neustále niečo mení, hej, akože neustále niečo mení, niečo nové prináša. Čiže to je neustály proces reformy, ale nikdy nenastane ten moment tej reformácie, teda toho, kedy sa niečo úplne zmení, že ten Luther pribije tie tézy na tie dvere a odtedy sa zmení Európa a dejiny, to u toho Filka není. Že ako keby zostal v tom uväznený, v tej neustálej snahe po zmene, ale nikdy neprišiel ten, akože nič v jeho diele nie je také, kde by vlastne to všetko definitívne končilo. On po tej bielej odchádza do Ameriky, ukážeme si. No toto je ako keby, že exulant, takže to je ešte nič. No, a v Amerike začína robiť proste takéto všelijaké práce opäť, akože má tam, toto je barbecue, čiže opäť klasické, akože nejaké také zo 60-tych rokov, pomerne outdated ako keby veci, ale celé to tlačí na tú tému AIDS. AIDS, hej, čiže máme z Ameriky jeho obrazy, ktoré sú o AIDS a tak. Čiže opäť tu vidíte úplne šialenú, proste akože divokú, expresívnu maľbu po tej bielej, hej, po tej tichej, meditatívnej, transcendentálnej bielej. Čiže chcem tým povedať, že u Filka že neustále niečo mení, ale že nikde nie je taká vec, že tu je tá červená čiara a za ňou je všetko inak. Všetko sa náspäť vráti, prerobí a tá reforma bez reformácie je tá myšlienka a tá súvisí tým, že podľa mňa je to možné, je to dané tou absenciou kultúrnej tradície, v ktorej sa Filko v 60-tych rokoch pohybuje. Že on vlastne prináša avantgardu a nemá reformácia, mala katolicizmus ako prostredie, ktoré chcela zmeniť. Čiže ona vnárala, akože reformácia bola daná možná tým, že bol katolicizmus. Tým, že neexistuje kultúrna tradícia, respektíve existuje socialistický realizmus, ktorý je úplne mimo tých ambícií tej neoavangardy, tak vlastne neexistuje ako keby kritik, neexistuje niečo, čo by bolo treba prekonať.
Že tvoríte ako keby že z ničoho a robíte všetko naraz. To je ten Filko. A tým, ale toho zároveň vlastne privedie do toho, do tej nemilej, prekérnej situácie, že vlastne nevie, kde skončiť. Ako keby, že nemá to limity. Hej, že nemá to tým pádom ako keby ako koniec. Jasný koniec, jasný začiatok. A toto robí z jeho umenia vlastne niečo veľmi ťažko pochopiteľné z toho hľadiska, že na jednej strane sa to tvári ako tvrdá postmoderná neoavangarda, to, čo tam hovoril sám v tom onom, ako v tom príspevku, že ja robím proste povojnovú neoavangardu postmodernú, ale vlastne to umenie je vlastne predosvietenské nejaké, akože dogmatické, cirkevnícke, ako keby, že niečo predosvietenské v tom jeho prístupe je. Hej, čiže máte to ako keby na jednej strane niečo veľmi moderné, pluralitné, ale tá metóda je vlastne je veľmi dogmatická. Hovorí o tom aj Dejo Tod niekde na jednom mieste, ktorý vraví, že vďaka Filkovi, že Filko bol vždy cirkevník, že vďaka Filkovi, v dobrom, vďaka Filkovi ja som uveril na vážnosť umenia, že keby nebol Filko, že on nám všetkým mladým chlapcom, naozaj ako, že my sme si mysleli, že to umenie to je také, že budeme zarábať a mať robotu a tak, a vďaka Filkovi sme pochopili, že to je niečo viac, že to je niečo, že to je vec viery. A to je veľmi dôležité, tá vec viery. Vec viery, ktorá ale ako keby nemá on sa naozaj cítil, ako keby robil, že on ako keby nemal partnera, nedá sa s Filkom polemizovať, lebo ako keby nemáte tú tradíciu, nemáte tú maliarskú tradíciu slovenskú napríklad, hej, ktorú by mohli ste ho ako demolovať. Čiže Filko zaklada vlastne de facto dejiny ako toho svetového slovenského umenia, nazvem to. Tu je jedna vec, ktorú vám chcem premietnúť, to je vlastne jeho list Ameriky. Všimnite si tento jeho, túto vetu. V Nemecku umelecky tvorivo sa dá žiť len vtedy, ako napríklad doktor Strauss, ktorý sa prihlásil za Nemca, oportunista, flexibilista, kolaborantista. Hej. Úplne je veľmi nešťastný, proste píše tým kamarátom proste hrozné, ako depresívne vety. To bol hlavný dôvod, prečo som z Nemecka odcestoval. Hej. A v Amerike je to ešte horšie, potom neskôr v liste hovorí. Čo treba povedať? Prečo sa tu naváža do toho Straussa? Strauss je človek, ktorý mu pomohol na dokumente v roku 82 vystúpiť, ale zároveň niečo napísal, ale veľa si nechal Strauss, akože oveľa, oveľa pikantnejšie sú historky, ktoré rozprával naživo, teda mne ich často hovoril, o tom ich stretávaní sa v Nemecku. Filko emigruje do Nemecka napokon, sa mu teda podarí. Tu som to chcel ukázať ešte. Aha, toto je tá vec z dokumenty. Na tejto škodovke, ktorú natrie a vystaví tú škodovku natretú na bielo na tej dokumente a zároveň vidíte tie maľby vzadu, také tie divoké. Akože. Straussova interpretácia bola, že Filko zase len stretol nové wilde v Nemecku, tak začal robiť, ako keby zase začal ako keby sa prispôsobovať. Myslím si, že vec je oveľa zložitejšia. Každopádne zle to dopadlo medzi nimi. Strauss ho dokonca obviňoval z toho, že bol agent, teda že bol špión, nasadený na slovenskú ľudácku ako keby emigráciu v Nemecku. Chodil tam do kostolov a tak ďalej. Filko má záznam v registri EŠTB ako agent z roku 77 a neskôr ako spolupracovník EŠTB neskôr je ale preklasifikovaný na prenasledovanú osobu. Čiže je tam taká ako keby veľmi zvláštna vec v jeho proste, o čo tam vlastne išlo. Hovorím, Strauss si o ňom rozširoval akože všelijaké ohováračky a Filko to isté robil teda mu Straussovi v tom liste z Ameriky, hej, kde ho ako zase on akože ohováral, že je flexibilista a čo? Kolaborantista. Každopádne hviezdna chvíľa týchto dvoch ľudí prišla cez tú dokumentu, kde Filko vystavil túto prácu. Dobre, v Amerike dochádza k... Stane sa niečo hrozné v tej Amerike, Filko sa nepresadí. Prečo? Filko sa nikdy nenaučil
po anglicky, napriek tomu, že tam 10 rokov žil. A tu vám prečítam vlastne, toto je Zenová poviedka na základe skutočnosti, ktorú napísal Vladimír Havrila, prečítam vám to. Keď som bol u Stana na Manhattane na 26. poschodí s výhľadom na Empire State Building, práve prišiel správca opraviť vodu v kúpeľni. Spýtal sa, aký je problém. Stano mu plynou angličtinou odpovedal. Yesterday was voda, today no voda. Správca to zvážil a odišiel do kúpeľne. Čiže typicky akože proste Zenová poviedka. Vlado navštívil Stana a naozaj tam Stano mal proste obrovský ateliér na Manhattane a on proste týmto spôsobom komunikoval so správcami. Nevedel po anglicky, nikdy sa mu to proste, on sa tam nepresadil a to vlastne je veľká záhada, čo sa tam vlastne dialo v tej Amerike. Jedna z tých, dostal pár štipendií od Paulo Krasner Foundation, vďaka to on doslova bol akože ako pod mostom býval, prihovorili sa za neho nejakí umelci, podarilo, s Warholom spolupracoval, žiaľ, nenašiel som u Warhola v jeho denníkoch žiadne záznamy, akože neexistuje záznam vo Warholovom denníku o tom, že by poznal Filka, ale mali mať spolu údajne výstavu v tom New Yorku, pomáhala mu aj Meda Mladková, každopádne bolo to veľmi zložité obdobie, ktorým tam prechádzal, nejak sa z toho dostal a po roku 1990 teda sa vracia do Československa, ale ako umelec, ktorý neprerazil. Hej? Tu je vlastne fotka, ktorú robil Juraj Bartoš v roku 1984, to je Stano Filko v New Yorku v tom čase, v takom možno lepšom období. Čo sa deje, čo sa v tej Amerike ale udeje, niečo s jeho vierou, vracia sa do Československa, už hovorí o čakrách a dimenziách a hovorí vlastne o takom, a prináša to, čo chcem Mira potom neskôr vám povedať, prináša vlastný taký akože systém, ktorý dodnes vlastne ako desí mnohých tých jeho fanúšikov, lebo mu ako vôbec nerozumejú, lebo je proste úplne arbitrárny. Sú to čakry spojené, proste buddhizmus spojený akože s kresťanstvom a so židovstvom a proste všetko so všetkým súvisí. A to je proste typický New Age. Filko zažije v Amerike, v New Yorku, ten New Age, nástup New Age, keď si viete, o čom hovorím, to je taká tá, ako keby zo 60-tych rokov, keď sa chodí akože do Indie a sa akože začnú to duchovno hľadať ako keby mimo kostolov, tak Stano toto zažije tam a podľa mňa to veľmi úzko súvisí vlastne s tým jeho systémom, ktorý potom prinesie a cez ktorý spätne, cez prizmu, ktorého spätne celé to svoje dovtedajšie umenie preoseje, prefiltruje a začína tomu dávať tie atribúty, že táto vec Hapsoc patrí ako keby že do tretej dimenzie. Proste on spätne v tých celých 25 rokov nerobí nič iné, len vlastne prekresľuje a prevysvetľuje to dovtedajšie umenie cez ten nový systém čakier, ktorých mal najprv 7, napokon 12, potom malo byť 15. Každopádne ako ten New Age moment je za tým veľmi silný. Súvisí to údajne s tým, nikto iný mi to nevedel potvrdiť, ale raz mi hovoril o tom, že to bol v takých existenčných problémoch v tej Amerike, že sa pokúsil spáchať samovraždu. A to je, myslím si, taký veľmi silný moment práve ako keby toho jeho príklonu vlastne ako k týmto ako keby z nášho pohľadu sektárskym ako duchovným skupinám. Každopádne po návrate do Československa je všetko inak. Filko sa stáva spolu s ostatnými svojimi kamarátmi, ako je Koller a Jankovič, silným nacionalistom, to treba povedať. Všetci z nich boli proste akože hej Slováci tvrdí v tom čase, začiatkom 90. rokov, aj Jankovič ako poslanec parlamentu, aj Koller. Dokonca sa začína rozvíjať taká Gazdík s Macekom a s pánom Hrabušickým chvíľu píšu tak akože, že má vzniknúť ako program slovenského národného realizmu, ako taká špecifická verzia slovenského konceptu, ako že asi nie postmoderná, ale niečo, čo je typicky slovenské. A oni všetci sa znacionalizujú do tej miery, že Filko odmieta čítať v češtine, musí mu to prekladať do slovenčiny, keď dostáva listy v češtine, obvinuje Knižáka z toho, že ho ojebal, s prepáčením, a nezobral ho učiť na akadémiu, obvinuje Jankoviča z toho istého, ale na VŠVU, ale u toho Knižáka to bolo ešte silnejšie. Čiže on úplne stratil akože voči Čechom, ktorým sa zrejme musel celý život nejak akože že silne vymedzovať, tak akože získal taký akože fakt nepríjemný, nepekný vzťah.
ale to je taká ako keby, že okrajová záležitosť. Vystavuje v Matici a také rôzne veci sa tam ako dejú, ale čo je oveľa dôležitejšie, ja tým asi aj skončím, je, že neustále pracuje, veľa vystavuje, rozširuje Hradnú, rozširuje Snežienkovú a stále viac a viac sa odtrháva vlastne od toho, kým ste videli tie fotky z tých 60-tych, 70-tych rokov, tak to bol Filko, bol naozaj akože človek, s ktorým sa zrejme normálne dalo nejako jednať. Neskôr to už bolo ako keby veľmi zložité, že on už proste fakt žil v tom svojom umeleckom svete a každého, kto nebol ochotný, to bolo všetko alebo nič. Zo Stanom to vždy bolo všetko alebo nič. Keď ste to nechceli kúpiť celé, on mal vlastný jazyk. Čiže buď ste to kúpili a vtedy vás bral, alebo nie a vás nazýval, že ste paraziti, e-maila manipulačné, ojebávači, kult, proste a tak ďalej. To sú nekonečné proste vety, ktoré e-maila manipulačné, to je môj, to on mal, všetkých kurátorov mal za to, že to sú e-maila. E-mailo je to, čo sa prisaje na ten strom a ho proste, akože toho umelca proste, akože, jak sa povie, akože paraziticky proste zničí, zabije. Čiže buď všetko, alebo nič. A to ste museli rozmýšľať v tých jeho kategóriách, veriť v posmrtný život, veriť v jeho klinické smrte, rozprávať, jak on. Možno tá posledná poznámka je, chcem vám hovorím otvorene, že napriek tomu, to bola zostanom vždy, no nedá sa to nazvať zábava, ale naopak, že zostanom to bolo vždy tak, že... Proste ste s ním boli 3 hodiny a ste boli úplne vyčerpaní, že to sa nedalo ako keby, že za ním zájsť, že on nediskutoval, on nebol nikdy na dovolenke, on nechápal, že jak môže chodiť niekto na dovolenku, že čo to vlastne je, že proste vždy musíte robiť, že s ním každá minúta nejaká hlúpa otázka ako keby k 3D ho vedela akože nasrať a vás vyhodil, hej, čiže buď sa bavíte o umení, o vážnych veciach a všetko, alebo vôbec. Čiže s ním to bolo vždy veľmi, akože čo sa týka obsahu, on bol, môj zážitok je taký, že on bol najlepší učiteľ. Ja som z neho chodil po výstavách, robili sme veľa vecí spolu, čiže ja čo viem o umení 20. storočia je z veľkej časti od Filka. Prečo? Lebo Filko všetkých poznal. Filko poznal Rauschenberga, poznal Seru, proste s Filkom to bolo tak, že on keď videl nejaké dielo, on mal absolútnu schopnosť v jednej vete alebo v dvoch slovách vystihnúť, o čo tam ide. To neboli že reči, že akože rozmýšľam, on vždy vedel úplne presne, čiže on naozaj ako keby žil neustále prítomne v tom dialogu s tými ostatnými umelcami a bol tam akože veľký hráč, ktorého si mnohí vážili. Boys konec koncov si mu v tom Nemecku pomáhal, takže si veľa vecí kupoval, aj tomu Fuchsovi vlastne ho doporučoval, čiže hral s tými najväčšími ako keby... Sú také tri postavy pre mňa a Filko z nich sa vyníma. Každý si našiel nejakú inú cestu a súvisí to s tou mojou myšlienkou, že reforma bez reformácie. Kaprov, Boys a Baldessari. To sú takí vlastne traja jeho, myslím si, ako keby, no, že k sebe svojím spôsobom patria. Iba, že ten Kaprov, ktorý vlastne vymyslel environmenty, a tak ďalej, hej, čiže to je otec zakladateľ toho, čo Filko ako keby neskôr rozvíja za tou železnou oponou, tak on skončí radikálne, keďže Kaprov je reformátor v tom katolickom prostredí, uvodzovka, má tú abstraktnú tradíciu, do ktorej on vkladá veci, čiže má ho čo klepnúť po prstoch, tak on je konsekventný v tom programe, v tom duchu, že proste si jedného dňa povie, že koniec, spáli pomaly všetko, čo dovtedy urobil a začne to umenie prevádzkovať už len sám pre seba. Hej, a to sú tie Kaprovové záznamy z denníkov, kde on hovorí, že umývanie zubov, to je ten performance. Akože buch, akože že pohybovanie rukou, hej, to sú tie kovandovské, ako keby, ako také tie akcie, že postavil som sa sem a pozeral som sa na vás, hej, čiže a niekto ma pritom odfotil a teda to je tá vec. To je Kaprov, ale čo hovorím, že Kaprov je, ako keby má kde nabúrať, ako si to uvedomiť a celé to, ako keby vie uťať. To isté Boys. Boys vlastne ako keby, že niekde to nabúralo a preorientoval sa na oveľa viac ako keby politického pracovníka, nazvem to. To isté Baldessari, že Baldessari poniekal, zašiel a preorientoval sa na akademického proste akože lektora, človeka, ktorý bol oveľa viac ako pedagóg na konci svojej kariéry, alebo teda v tej vrchole svojej kariéry ako nejaký umelec naozajstný. Filko nie.
Filko to nemal. Filko proste zostal akože čistým umelcom, nebol ani pedagógom, ani politickým pracovníkom, ani mu to nikde ako keby nemalo nabúrať. Čiže on ostal verný tej idei toho, že vždy, tá základná jeho myšlienka, ono stále vždy, keď akože prvá vec, čo sa ma spýtal, keď ste ho stretli, bolo, že čo je nové? Čo je nové? Nové. Proste to nové. Hej, že vždy to nové bolo to u ňoho ako keby, hovorím, reforma, vždy to nové. A to bola veľká vec, ktorá z neho podľa mňa robí ako ak umelecky jedného z najväčších umelcov asi 22. polovice 20. storočia ako globálne, nie československy. To práve kvôli tomu. On naozaj zastupuje veľmi zvláštnu pozíciu toho predosvietenského akéhosi konceptuálneho dogmatizmu, by som to nazval, ktorú na západe nenájdete. A myslím si, že to je tá vec, ktorá veľmi rajcuje tých západných teoretikov, ktorí vo veľkých húfoch a špeciálne po jeho smrti sa vlastne ako o jeho dielo prejavujú viac a viac záujmu. Že je tam niečo proste byzantinské, je tam niečo na tom jeho programe také, čo proste nemá ani Rauschenberg, nikto iný. Hej? Ako... Prepáčte, bol som o dosť dlhší, ako som chcel, ale vec je vážna. Môžem vám ešte zopár ako keby toto je naše posledné dielo, čo sme urobili, to je u Horskom parku vlastne, to je jeho proste ten taký ako vesmír. V tom čase sme sa aj akože tak pohádali, že už sme sa potom 2 roky nemohli vidieť, ale toto sú vlastne naše posledné také, to je z roku 2000, myslím, 11 alebo 12. Potom sme sa 2 roky nevideli a minulý rok som za ním bol párkrát ešte, kde som natočil aj teda tie posledné obrázky. Ak to môžem ja za seba povedať, že ako som ho ja poznal, že mne prišiel on ako veľmi citlivý človek, ktorý to nikdy nedal najavo. A preto tú vulgaritu, ako keby takú tú tvrdosť a asociálnosť vlastne, akože to bola vlastne maska, akože niečo, že bolo veľmi... Filko nemal kamarátov, nikdy. Čo je ale zaujímavé, že pri ňom vyrástlo akože niekoľko, desiatky generácií akože mladých umelcov. Takže vždy bol, to bol jediný človek akože z tej generácie tých starých konceptualistov, ktorý priťahoval ako magnet mladých vždy. Tak jak Lucky ho pritiahol v 70. rokoch, čo bol Lucky mladý a on bol vtedy starší, tak pritiahol Von Grey ako keby v 2010. A medzi tým akože ďalšie desiatky, akože vždy, že a myslím si, že vlastne Filko bol neustále proste akože v tomto duchu akože mladý, že on dokázal, akože keď on robil výstavu v tomto stave, ako ho tu vidíte, tak vždy ako keby, že strčil do vrecka, ako keby hoci koho z toho okolia, ktorý mal 30 rokov, že on bol naozaj v tomto, mal niečo také v sebe, ale nikdy nemal kamarátov. Naopak, on si vždy tých ľudí, ktorí sa mu snažili pomáhať, vždy to skončilo. Nepoznám nikoho, kto by vlastne dokázal s ním zostať dlhšie. Nedalo sa to, akože nedalo sa to práve kvôli tomu všetko alebo nič. Akože tých učeníci sa napokon nenašli. Možno sa nájdu. Vďaka týmto stretnutiam našim. Ja by som tu skončil a dal slovo Mire. Jedna vec, je tu také dielo, mne Stano sem tam dal nejakú vec z rozmaru. Toto je jedna z nich. Toto sú jeho proste práce, asociácie, veľmi slávne dielo, ale v takom menšom vydaní. My sme vám sľúbili, že teda ten, kto sa tu zúčastní všetkých stretnutí, bude ich 5 a plus otvorenie, tak dostane originál toho diela, takže nejaký originál dostane. Takže to tým chcem dať najavo, že mali by ste sa zapísať do tej prezenčky. A kto to absolvuje všetko, tak dostane niečo od Filka. Teda odo mňa, ale od Filka. A bude to niečo z tohto obalu. Takže toto je taká ako keby, že gaming part tohto. A poďme si dať možno prestávku a medzi tým si môžete pozrieť možno tieto. Čo? Takže ja nadviažem vlastne na to, o čom rozprával Fedor a budem sa snažiť to doplniť, prípadne na niektoré veci mám možno iný pohľad, alebo hovoriac o tých istých fenoménoch, o ktorých hovoril aj on, možno, že ja mám na ne trochu iný pohľad, ale každopádne teda
toto je tiež, ako teda Fedor ukázal to svoje posledné video so Stanom, tak toto je moje posledné video, to sme teda boli s Luciou Gregorovou spolu. A tu teda vidieť, že on bol už teraz sa evidentne cítil veľmi zle a on sa ani nepozeral na to, čo kreslil, ale kreslil to a vlastne tá šialená energia aj vlastne z posledných síl tam stále ešte akoby bola a on teda urobil takýto vlastne text, ako vidíte, tak on bol schopný urobiť 10-15 identických takýchto textov zo stoviek tisícov vecí, čiže to je normálne šialené, že takéto niečo. Toto je teda júl 2015. V októbri teraz zomrel. A... Takže... Takže to len na pripomenutie, čo sa týka môjho vlastne kontaktu s ním. A ja samozrejme presne vlastne to isté som sa prvýkrát stretla s jeho prácami na výstave 60-90 v 97. roku v Bratislave s Borisom Ondrejčkom a veľmi, veľmi ma to teda zasiahlo. A prvýkrát, kedy som mala s ním vlastne osobný kontakt a odvtedy som vlastne ho ďalej rozvíjala, bolo na výstave práve ktorú teda robil s ním Fedor Blaščák v Petržalke. A tá výstava teda bola veľmi, z tej výstavy som mala teda obrovský zážitok. To bol teda v, počkajte, ja vám vlastne, to si asi teda neukazoval, myslím. A to sú vlastne zábery, že v strede Petržalky bolo takéto ako bezdomovecké doupie a v podstate, čo sa dialo na tej vernisáži, bolo, že ste tam vlastne prišli, bolo to veľmi ako, už bola noc, hej, slabou svetnosť, tak ste baterku a teraz bola to akoby totálna inštalácia, bol tam strašný smrad, zrazu niekto niekde ležal, nejaký bezdomovec, zrazu ste tam osvetlili nejaké takéto ako texty, mená filozofov v rôznych farbách, čiže on akoby spoločne s Fedorom vlastne tam nastala situácia, že ten priestor bol zrazu akoby artikulovaný a veľmi, veľmi silne pôsobiaci. A bola to akoby teda veľmi silná vec pre mňa a po tomto vlastne som sa s ním začala stretávať intenzívnejšie od roku možno 2009 až do nedávna. No a v podstate ako vlastne Fedor rozprával o takých tých základných dvoch častiach jeho diela a to je Hapsoc a Bielý priestor, čiže v podstate to sú vlastne dve časti, ktoré sa ťahajú, ako presne vlastne Fedor aj rozprával, ťahajú sa vlastne celou jeho tvorbou, čiže ten Hapsoc od 60-tych rokov a vlastne Bielý priestor od 70-tych rokov a to ja by som považovala možno za nejaké základné rozdelenie jeho prác, kde vlastne a rozdiel vlastne v týchto dvoch častiach je v tom, že ten Hapsoc je vlastne ako už začal, ako vlastne aj na tomto príklade z 65. roku, je to vlastne apropriácia časovo a priestorovo vymedzenej reality. Čiže najprv teda mesta Bratislavy a tak ďalej, potom sociálny happening ďalej pokračoval v apropriáciu Československa až po vesmír. A vlastne, čiže ide tu teda o prisvojenie skutočnosti v jej priestore a čase, v časopriestore. Kdežto oproti vlastne tomuto výskumu akoby fyzického sveta v 70. rokoch začal práve teda s Milošom Lákym a ako tom hovoril aj Fedor, začal sa zaoberať problematikou bieleho priestoru, kde vlastne začali rozpracovávať ideu transcendentná, čiže úplne vlastne toho nefyzického sveta. A ten formulovali teda ako spočiatku ako čistú emóciu, k tomu sú teda manifesty a v podstate oba vlastne tieto časti, aj ten Bielý priestor, aj vlastne Hapsoc sa stali pre Filka vlastne životnými projektami. A ktoré aj vlastne, keď stratil tých ako kolegov, s ktorými začínal, čiže Minárčika v prípade Hapsocu, alebo Lakyho, alebo Zavarského, tak rozvíjal vlastne individuálne do konca života. Čo sa týka toho Bielého priestoru, podľa môjho názoru, vlastne sa to vyvíjalo tak, že od 70. rokoch akoby ten problém bol
akoby taká, alebo sa vyvíjalo také ako počiatočnej materializácie transcendentná, ako ukazoval teda tie príklady, Fedor smerom vlastne k úplnej sublimácii, čiže vlastne akoby tie problémy a takisto teda ten Habsburg, tie problémy sa teda vyvíjali, nebolo to vlastne ten byzantínsky model podľa mňa, o ktorom Fedor hovoril. A no vlastne toto je príklad teda už akoby takého reprintu z roku 75, Habsburg sú tiež teda verzie, ktorú vám predtým ukazoval. A toto sú verzie, množstva verzií, ako všade vlastne s tým Habsburgom pracoval. Existovali k tomu od fotografií až po vlastne grafiky a tak ďalej. Toto je napríklad séria z knihy, ktorá je tu uvedená. Sú to oxeroxované strany, kde je to teda z nedávnych rokov, od nejako možno okolo roku 2005, to xeroxy, ktoré ešte tam dopisoval niečo k tomu, že vždycky ich akoby nanovo aktualizoval. A v podstate ešte doplnila by som, vám budem preklikávať teda ten Habsburg možno, ste mali predstavu vlastne, k tom budem hovoriť. Ešte možno, keď idem teda tak akoby nejak životopisecky, čiže 60. roky, 70. roky, po vlastne jeho emigrácii, tam je vlastne dôležité aj pre jeho tvorbu, aj pre čítanie textov, ako je tento napríklad, je dôležité to, že ako hovoril Fedor, on teda sa nenaučil po anglicky, ale adaptoval isté slova z angličtiny a často veľmi aj čudesne ich ako si ich nejak prispôsobil a takýto akoby nejaký newspeak, ktorý začal používať, alebo nejaký novojazyk podivný, začal vlastne používať na komunikovanie svojej autentickej teda idei sveta. Čiže objavuje sa, vyvinul si vlastne už po návrate z USA od začiatku tých 90. rokov, vyvinul si taký ako vlastný jazyk, vlastnú terminológiu, kde v zásade kombinoval množstvo vlastne takých ako vedeckých, filozofických terminológií až po úplne ezoterické, mystické zdroje, také ako veľmi, veľmi ťažko nejak, toto sú teda práce z nejakého možno okolo roku 92. To je teda prestieranie, také plastové, zakúpené ešte dvojčky sú tam. A po všetko používal presne, ako vlastne som hovorilo, plastová igelitka, tam sú teda texty, tu je to teda zle viditeľné. A všetky tieto práce, ktoré vám teraz ukazuje, sa viažú nejakým spôsobom k Habsburgu a tu vlastne vždy ako má nejaké komentáre, dodatočné, neskoršie prerábania tých prác. Takže v podstate vlastne v tých 80. rokoch teda sa venoval viac menej také neoexpresívne malbe, ako tam bola nejaká ukážka z toho a keď sa vrátil vlastne v 91. na Slovensku, začal pracovať na vlastne, alebo začal rozpracovávať svoj akoby ideologický systém. Čiže nazýval ho psychofilozofický systém a tým sa snažil, v tomto systéme sa snažil vysvetliť svoj vlastne holistický koncept sveta. A do tohto systému, tento systém rozdelil na dve časti, na post-Big Bang časť svojej tvorby a ante-Big Bang, tak to ich nazýval. A v tej post-Big Bang časti, čiže akoby po Big Bangu, sa práve zaoberal tým fyzickým časopriestorom. Čiže sem zahrnul všetky diela, ktoré sa vzťahovali k tomu ako fyzickému svetu, k Habsburgu a zahrnul sem vlastne celú tú kozmologickú akoby líniu svojej tvorby zo 60. rokov. A vlastne až po súčasnosť a oproti tomu ten ante-Big Bang, čiže pred Big Bangom čas jeho tvorby sa týkala toho ako metafyzického sveta, sem začlenil diela, ktoré súviseli s bielým priestorom od 70. rokov až po súčasnosť, pretože on pracoval na nich ďalej, to nebolo teda len 70. rokov, milión kvantá diel bielých a tak ďalej, alebo viažujúci sa, alebo vychádzajúci z bielých priestorov pochádzajú z 90. rokov aj z nízko, až vlastne do nedávneho obdobia. Jeho posledné diela takisto sa viažú teda k bielému priestoru. To je vlastne tá odpoveď, že keď on tej redaktorke povie, že nie, ja nie som angažista, ja som 5., 4., 3. dimenzia. To je toto, to mi dá teraz vysvetliť, že on mal ako keby, že 5., to je ante-Big Bang, to robím, 3., to tiež už to som narobil, a 4. je u neho vždy ako keby tá chodba. Keď už som 5. aj 3., tak už som aj 4. K tomu jazyku, dva príklady, to si všimnete, máš tam tie kvečka všade možne, čiže to je ako keby pre tú jeho typu,
typografiu a pre porozumenie tým konštrukciám veľmi dôležité to Q, to ako kvocient, kvocient ako vyjadrenie vlastne akože súvzťažnosti, že dávate niečo s niečím do vzťahu, hej, čitateľ, menovateľ. Čiže to je ten, preto sú tam všade tie Q, že Q znamená vlastne, že niečo s niečím súvisí. Že a príklad takého pojmu pre mňa, alebo taký možno dobrý, čo si môžete zapamätať, je, že extraktová esencia. To je typické slovo, extraktová. On vnímal svoje umenie ako, že esencia, podstata, ešte vyextrahovaná podstata. To sú také príklady, ktoré možno keby ste si pamätali, že kve a extrakt. Ja som to úplne otvárať, lebo sú dosť veľké. Tam teda, čiže vlastne chronologicky, tam sa v tých 90 rokov začína systematizovať, začleňovať všetky tie diela, aj minulé, do svojho systému, prerábať ich na novo. A pôvodne teda bol ten ateliér na Snežinkovej, ktorý ukazoval aj Fedor, a rozhodol sa, už to tam sa akoby nezmestilo a tak ďalej, ten ateliér bol členený teda na farebné priestory a bola to akoby taká totálna inštalácia a rozhodol sa, vypracoval sa taký projekt Archa to nazýval. Od v podstate roku 2005 sa on začal prenášať do Veľkej Hradnej, do tej dediny, kde sa narodil, všetky svoje diela a toto a mal ako megalomanský projekt, kde vlastne vznikne, mal predstavu, že tam vznikne zrazu archív, že to bude dielňa, laboratórium, inštitút, prehováral mňa alebo aj iných ľudí, či sa nestanú manažérmi, že tam má aj nejakú budovu pre správcu nejakého toho a tak ďalej. A vlastne skupoval pozemky okolo toho rodičovského a toho gazdovského pôvodne takého dvora pozdĺžného, skúpil všetky pozemky od susedov, sused jeho už mal iba také, iba predzahradku a taký ako rež, všetko skúpil, čo sa dalo a staval to a tam a predával do toho všetky tie diela, aby ako to mohlo narastať a vlastne nedostával toto a nanosil tam tie diela. Mnohé z tých diel v katastrofálnom stave tam hnili úplne na zemi a iba pod nejakou striežkou a niektoré boli tam lepšie uskladnené a mnohé z nich veľmi zlé. No a toto sú teda projekty k tej Veľkej Hradnej, kde to malo byť všetko rozčlenené vlastne podľa toho jeho systému farebného, systému dimenzií a všetky tie diela vysvetlené, nainštalované. A vlastne tam vlastne malo byť pochopiteľné to, o čom teraz sme sa bavili na prestávke medzi časom. A on tomu ešte miestu prikladal, lebo tá hora, čo to je Ipel, tam oprok Inovec, tak vlastne ešte isté také ako mystické významy tomu konkrétnemu miestu, že ako tam začala snáď civilizácia ľudská a tak ďalej. A vlastne tam vlastne sa mohlo ukázať ako pochopenie všetkých tých častí a ja si myslím, že všetky tie časti boli ako súčasťou jedného veľkého diela. Čiže tam vlastne by bolo zjavné, ako všetky vzájomne súvisia. To, čo sa snažil vlastne od tých 90. rokov robiť, všetky tie diela akoby zosústiažniť, dá tomu zmysel, ako sa to vyvíja, že či nesúhlasila by som v tom mysle s tou teóriou o tej reforme bez reformátora. A je to reformácie, pardon. A vlastne je to čiže bola to taká ako idea, takého Gesamtkunstwerku, kde vlastne presne konkrétne elementy, ako ten starý úl toho starého otca mal na konkrétnom mieste, niekde pýra a tak ďalej. Čiže všetko to bolo, toto sú vlastne ako priestorové plány Veľkej Hradnej, ako čo kde malo byť umiestnené. A v podstate do podoby vlastne tých 5 dimenzií a 12 farieb sa vlastne ten systém dostal v 0 rokoch zhruba. Pôvodne tam bolo teraz 7 farieb a teraz sa rozširoval už v končnom období, a nie 15, už to bolo, ja viem, o 20, ale myslím, že už išiel ešte aj ďalej, že už vlastne on rozvíjal tú ten metafyzické problémy. A nakoniec to teda dopadlo tak, že v roku 2013 boli teda všetky tie diel z Veľkej Hradnej prevezené a ten projekt Archy teda skončil nerealizovaný navždy už. A tiež sa teda spomenula, ale už som to aj ja vlastne spomenula, že tá produkcia bola šialená, je rozsiahla, veľmi dynamická a je tam vlastne
je samozrejme primárne najznámejší svojimi inštaláciami, ale okrem toho a prostrediami, okrem toho je tam obrovská časť tej tvorby, ktorú on nazýval projekt art, alebo prospekt art, plen art, text art a tak ďalej. A vlastne tu on používal ako takú ako teoretickú alebo dokumentačnú bázu tej tvorby. Čiže sú to ako najrôznejšie, tam vlastne aj v tom, čo som vám ukazovala predtým. Toto sú ešte tá práce zo 60. rokov, ale tu vlastne sú také najrôznejšie ako textové diagramy v najrôznejších médiách, ktoré častokrát nájdené materiály, ako bola tá igelitka a tak ďalej, alebo apropriované, hej, nanovo vždy komentované, aktualizované. V 60. 70. rokoch to boli teda najmä rôzne typy tlačovín, čiže také akoby grafiky, hej, tak tohto typu, dajme tomu. Ukáž to len obrazok, ten plast, čo bol ten. Uh-huh. No to je na tom veľmi zaujímavé, že toto je zo 60. rokov vec, nemá to rád, ale to je no, 68-69. A tu vidíte akože zem, teda 4 živly a medzi nimi ten človek. A on potom, keď robil ten systém z 0. rokov, tak to bolo presne, že zakomponovanie tých živlov a ľudských zmyslov, priradzovanie k čakrám a to priradzovanie k farbám. On farbu definoval ako energia, čiže ja neviem, prvá čakra bola biológia, červená, patrila tomu, tuším, zem. Hej? Mm-hmm. A čo chcem povedať, že on ako keby spätne rekonštruuje, alebo spätne domýšľa nejaký zložitý systém, ale nachádza tie diela zo 60. rokov, ktoré ako keby veľmi dobre k tomu sedeli. Čiže môže povedať, že však ja už som vtedy tie živly, že už vtedy tam to bolo, len to nebolo artikulované. A to bolo zostalo vždy, že vlastne, keď sme niečo robili alebo vymýšľali, jemu v sekunde, on nepotreboval ako vôbec rozmýšľať nad tým, ako nová skutočnosť, ktorá sa vynorí napríklad pri tej práci v Petržalke, ktorá tam akože, ktorú sme tam pripravovali, že organicky vnoriť do toho konceptu. Že síce sme to o tom doteraz nevedeli, ale hneď v tej chvíli, keď sa to dozvedeli, dávalo veľmi dobrý zmysel, prečo tam je. Čiže to bolo v tomto duchu fascinujúce, keď ten človek má ako keby že v hlave celok a tie časti vždy už len ľahko dorobí. Že nič ho neprekvapí. Nič ho nemohlo prekvapiť vôbec. Aj keď niečo, čo by na prvý pohľad sa zdalo byť úplne odveci, mimo kontext, dokonca akože protirečivé tomu, naopak. Každé úplne organicky, každú novú vec vedel vysvetliť, povedať, prečo tam má, prečo je to práve super, že tam je. A to isté o tom jeho systém, ako keby jeho vlastného programu, že spätne legitimizuje, že aha, tak už vtedy som mal tie živly, už vtedy ten environment pracoval s týmto a tak ďalej. To tomu naozaj išlo, že keď máte ako keby jeden princíp, tak iba jeden, tak ako keby ľahko ním viete spájať všetko možné dokopy. No, takže čiže keď sa vrátim k tomu, čo som začala hovoriť o tom projekarte, takže v podstate v tých 60. rokoch to boli najmä grafiky, rôzne typy tlačovín a tak ďalej. V tých 90. rokoch, ako vidíme na tomto príklade, to je teda z 90. rokov táto vec, tá jeho akoby biografia. A tak takým ustálenejším formátom boli A3-kové milimetrové papiere, niekedy ich takto aj spájal, hej, lepiacu pásku, ako v tomto prípade. A už zvlášť tak, alebo okolo možno roku 2005, alebo už sa potom roku 2000, to boli také farebné xeroxy, ktoré potom prekresloval na novo a dorábal, robil, alebo xeroxové prekresby. A čo je podľa mňa také akoby symptomatické pre práve tú neoavangardu v 60. rokoch, že oni vlastne v tom čase, kedy začínali a tak definovali svoj koncept, alebo svoj koncept umenia vo vzťahu k tým ako tradičným médiám, ktoré vtedy boli a s ktorými sa oni nejak ako museli vymedzovať voči ním a v podstate to vlastne používali veľmi používali ako napríklad pracovali, alebo táto generácia ako pracovala s vlastne s prenosom alebo s apropriáciou a prenosom readymadeu z toho reálneho života do toho pomyselného sveta umenia a to keď chceli robiť v tom čase, tak akoby museli ten readymade nanovo rekontextualizovať a vypracovali si takisto Filko ako Kohler, ako Janin Bartoš, veľmi prepracovaný vlastne teoretický systém, ktorým ako tú svoju pozíciu dokázali obhájiť, takže presne vlastne to robil ten Filko, že to, čo teda povedal Fedor pred Filko, že do každej vlastne novej aktualizácie toho systému spätne zaradil aj teraz staršie práce a
takto vlastne pracoval, hej, dajme tomu s tou vlastne dnes už nejakou ikonickou, hej, a ikonografiou, kozmologickou ikonografiou, ktorá zrejme začala presne takými tými propagandistickými letmi do vesmíru, hej, zo 60-tych rokov, keď si pozriete na YouTube, hej, čo Sovieti v tom čase produkovali, čo ten Filko teda mohol vidieť v tom čase, takže on si vlastne tento materiál apropriol a pracoval s ním, hej, ďalej. A v podstate, čiže a takto vlastne pracoval aj s dokumentáciou vlastne tých ako nezopakovateľných prostredí. Čiže on, to sú vlastne zábery, tak tomu tu dostanem. A týchto, momentík, niektoré, no, čiže to sú, hej, takéto rôzne ako xeroxie, ešte staré. A to sú teda zábery z takýchto ako inštalácií. Každú predtým tú prácu toto. Mm-hmm. Toto je dnes v zbierke Kröller Müller Múzea, to je významné múzeum v Holandsku. Volá sa to Len na mesiac a späť a je to do takého tvrdeného plastu, opäť v 5 jazykoch medzinárodne, myslím v 13 krokoch, popis, úplne civilný technický popis let astronautov Apollo na mesiac a späť. Čiže krok 1 nastúpili, krok 2 vyštartovali a tak. A to sú vlastne 3 plátne, ktoré ako taký text art zvláštny, akože dokumentový. Vždy vlastne na druhej, majú informáciu na druhej strane, čiže tie diela vždycky ako rozširoval, aby boli obojstranné, nie len teda jednopohľadové. A vlastne presne je tam teda diera v strede napríklad a je to, vznikajú vlastne z tej dokumentácie, vznikajú v zásade úplne originálne, nové akoby artefakty a to je ľahko šíriteľné, hej, čo je na takto reprodukovateľných médiách, fotografia, xerox alebo kresby, tlače a tieto vlastne on neobmedzene rozmnožoval, takéto, hej, napríklad presne, že z rôznych inštalácií, ktoré už niekto ďalší nemohol nikdy vidieť, lebo boli len vtedy a tam prezentované a takto ich vlastne rozširoval ďalej a potom ich teda viacnásobne prerábal a tak ďalej vrstvil. A v podstate z väčšiny jeho diel existujú multiple a nevie sa koľko, neexistuje žiadny nejaký konkrétny systém edície ani ničoho, ktorý by on ako rešpektoval, takže nevieme, či z tohto existuje 5 kusov, 3, 2, 1 a je to nedohľadateľné, takže z tohto hľadiska asi v budúcnosti nastane obrovský problém s kópiami filkovými, kde sa začnú vynárať rôzne plastové, perforované dosky typu a no, niekto ich bude deklarovať ako filkové dielo. Prečo on je vlastne nepoužiteľný pre trh s umením, hoci mnohí by sa akože o to snažili, lebo práve kvôli tomuto, ale ono to nie je ako keby špecifický filková vec, ale je generácia ľudí, kedy neexistovali xeroxy v Československu, čiže xerox, kópia, nie originál. Originál nikto nechcel. Koniec 60-tych rokov, kedy neexistoval xerox, čiže už samotná akože technicky, že to dokážeme urobiť, bola akoby veľká vec a originálom pohrdáme a kópiu milujeme. To je program, ktorý dnes, dodnes, ako keby v tom radikálnej polohe prevádzkuje Peter Bartoš, ktorý spáli a teda akože zbavuje sa originálov a na výstave vo Viedni, ktorú mal naposledy pred 2 rokmi, ste mohli si vlastne kúpiť ako katalóg všetky jeho kópie, všetko to, čo sa tam vystavovalo. Čiže tam ako ten galerista, ktorý by si brúsil zuby, akože že zaplakal, hej, lebo vlastne neexistuje žiaden originál. A to je to isté Filko, že oni, keď bola výstava v SNK v 69. sa to volala, myslím, americký abstrakcionizmus, to bola proste putovná výstava, ktorú platila akože CIA v tom čase v rámci akože kultúrnej osvety po svete, že Amerika dominuje proste súčasnému umeniu, tak jedna z tých zastávok tej výstavy bola v SNK v Bratislave a vtedy tam išli všetci akože konceptualisti slovenskí a hovorili, všetci to spomínajú rovnako, že vlastne boli úplne rozčarovaní z toho, čo videli, že čo to tí Američania, že my tu robíme proste tvrdý koncept, kopie, akože makáme a oni nám tu ukazujú závesné obrazy, nech idú do ryti, hej, čiže celý polog a celý, akože, celá tá akože, abstraktná americká maľba bolo pre nich akože veľkým sklamaním v tom čase, nie pre všetkých, ale pre týchto akože Filkov, Sikora a tak. Havrila napríklad si to celkom užil, ale Bartoš a Filko tým naozaj, že doslova, že pohrdnú. Toto je teda... Ani poznali z časopisov.
Nie, no kvôli tomu, že to boli originály. Že sa to na, že to, že tu na nich hrali ako keby, že buržoáznu, akože hlúpu hru, akože že z minulého, no z minulého storočia. No na druhej strane, ale ten Filko teda z hocičo, či toto je teda jeho diplom, vyrobil vlastne nakoniec originál, toto je diplom vydaný aj do ŠVU, a ktorý on, toto je teda, ja som ho videla ešte kedy bol normálne pod sklom zarámovaný, a toto urobil možno posledný rok, že ho takto namaloval, že to premaloval. Toto je vlastne to, o čom rozprával tie oltáre v súčasnosti, takto vyzerala celá tá inštalácia, že tam je vlastne dôležité to, že to neboli solitérne diela akoby vystavené, ale že to bol celé, že stále vlastne tam ten princíp, že to bola celková vlastne, celkové prostredie. A vlastne toto je tiež veľmi dôležité pri Filkovi, že on mal vždy, a to aj robil do konca, myslím si, že mal ambíciu meniť akoby tú výstavnú prax a presne ako tie ako stereotypné prístupy. A čiže jednak sa vymedzoval voči tradičným médiám, hej, malby, hej, sochy. To vlastne ho viedlo k tomu, že ich rozšíril do inštalácie. Tie pôvodné, ktoré ukazovala aj tá Fedor, mali rozmery, hej, častokrát 5x3 metre a takú ako ľudskú mierku. A postupne sa ale rozpínali do celých výstav. A ak ste možno... Neviem, ešte čo mám preklikávať, potom vám to ukážem neskôr, jeho výstava v tranzite, alebo ukáž to, výstava teda s Fedorom. To je veľmi akože zaujímavá vec, lebo Filko podľa mňa, akože ja som ho poznal, som vyrobil viacero aj veľkých výstav, a on akože ako náhle v tom Holandsku, napríklad, že tá kurátorka chcela robiť retrospektívu, on to nenávidel a on začal robiť zle. Že on bol umelec, ktorý výstavu vnímal akože... že aha, tak akože keď si nemôže robiť čo, tak on doslova akože robil zle tej inštitúcii, zle tomu kurátorovi, že on robil zle výstavy akože z, nie že celé, ale akože vždy tam mal jednu alebo zo pár vecí takých, ktoré to ničili. Že, ako keby, a to on hovoril, že to vždy tam musí byť, že vždy aspoň jedna, a ak ho nastrávala tá kurátorka, tak aj 10. Čiže, a ak to boli akože podvodníci, tak to urobil, že zámerne zle. Zámerne robil zle tým ľuďom. A to dobrá výstava. Čo? No tuto robil s Ondrejčkom a s Havránkom, ktorí ako keby jemu zle nerobili. Čiže, tam bol, čiže tu ho všetci poslúchali akože na slovo. Tak akože áno, áno. Ale veľakrát som... Čiže to bol presne ten... On nemal... častokrát majú tí ľudovci dnes vystávam ten pocit, že teraz to dám. Teraz to dám a teraz to ukážem, idem na Benátor, ale teraz to dám. On mal k tým výstavom úplne iný postoj, že čo, ja už som, že nič, on sa nepotreboval cestu ako keby preexhibovať. A to dlho mi to akože nešlo do hlavy, prečo je taký, ale to bolo presne, že prehodná výstava bola ako keby jedna vec, že nebola tá špeciálna, unikátna, ako exkluzívna príležitosť, to bola akože jedna z tých vecí. A psychológia za tým hrala svoju rolu. No to je ten pravdý. Čiže expandoval, no, do celej galérie, všetko vlastne. A tie objekty teda sú viac menej vo väčšine prípadov, alebo mnohé z nich viac pohľadové. A aj keď sú odvodené teda od toho formátu závesného obrazu, ako tento napríklad, ale už tam akoby vytvoril istú estetiku z druhej strany, čiže už je to vlastne, že to funguje, má to fungovať akoby takto. A on sa s tým kurátormi furt tak akože, to je to režisér! Takže keď mu ako náhľadu niekto do toho išiel, že nie, že toto dajme akože tu, alebo to nedajme, tak ako to vtedy to začínalo, vtedy to zlé robenie začínalo. Že tam, že ty chceš, že nedať, tak dáme to, viac. Že... Tak to mal pocit z takého nepochopenia, alebo že ak si akože nesledoval tú linku, po ktorej on išiel, tak možno vtedy, ne? No každopádne, v podstate ten psychofilosofický systém, ktorý on vypracoval, napísal, rozpísal na kvantách materiálov, vlastne vysvetľuje tú akoby vnútornú dynamiku tých jednotlivých prvkov. Čiže je akoby takým návodom aj ako tie veci vystavovať, ako s nimi pracovať. A všetky sú tam akoby nejakým spôsobom zaradené a vlastne naviac každá tá práca je fyzicky vybavená istou predispozíciou, že tie diela ako vlastne chápete, ako ich máte inštalovať, je to, ako vás to nejakým spôsobom vedie. A ďalšia vec je typicky, ako spracoval v jeho dielach napríklad nie je nič skryté, čiže on, ja neviem, použil sprej, použil, ja neviem čo, plechov, kloč, aj to je súčasťou nakoniec toho diela, aj to tam akože švácola. Ktorá je pre mňa v tomto najlepšia, keď som vám povedli, sme robili výstavu, boli sme na Snežinkovej a vybral som tam takú vlastne jednu tabuľku
A mu hovorím, že stáno, že zoberiem túto táborku, že mám ju utrieť. A on, že opovaž sa, že to nie, že to nie, že to nie je žiadne malomešťacké buržoázne umenie. Hej. Čiže nie, že proste zašpinená vec akože zo zeme, ale že keď to utrieš, tak to stratí, že nesmieš. Hej. Čiže... Podobne, no ja som tiež vyberala som jednu vec, také tie mapy na papieroch, ako som vybrala som takú ako najmenej pokrčenú, neviem čo, a som došla za ním, že túto som vybrala, toto si vybrala takú najkrajšiu, aby to takto skrčilo, zahodil to, že toto vystrela. Som to vystrela a vlastne to vyzeralo ešte lepšie, keď to malo také tie... Takže, čiže ako keby veľmi silne teda pracoval s estetikou na jednej strane, čiže používal napríklad aj klinec a dal ho proste tam, kde úplne udrel do očí, nesnažil sa nič skrývať, čiže všetko to tam bolo, spojovať šiel a tak ďalej. Ale napriek tomu, že akokoľvek to prevedenie je špecifické, tak vlastne nemalo byť nikdy pointov, akoby, alebo o to sa usiloval, aby nikdy pointov nebolo. Preto vlastne, alebo s tým aj súvisí to, že tie diela neustále prerábal, aký laxný prístup k ním, ako mu hnili tam mnohé a tak ďalej. Takže a toto nejak skončilo medzičasom. Toto sú vlastne zábery, toto je teda ten diplom ešte, hej, z Veľkej Hradnej, trošku už asi z neskôršieho obdobia, ako má Fedor, že už je to na také ako vyčistenejšie. V podstate, čiže vlastne v tom jeho systéme teda majú miesto aj rôzne ako ready-made texty, ktoré ako do nejak doplňal a tak ďalej, tie teda neologizmy, nové slova, ktoré akoby vytváral často, ako vidíte aj na tomto texte tu na, ktoré vznikali takým ako skladaním a krátením. Môžem niečo prečítať, že vlastne jeho, on to písal tak. Už existujú tých slov. Bytia absoluto originál psyché veda techno osvietení civilizácii, vždy to posledné je zároveň začiatkom toho ďalšieho, čiže osvietení civilizácia, činnosti, interreál, virtuál. Hej, to je jedna vlastne ako keby veta. No a čiže vlastne vytvoril ten vlastný slovník a ten asi zrejme k tomu bude musieť asi vzniknúť časom aj nejaký výkladový slovník. A sú to presne napríklad to ako SF, ako stanofilko, znamená súčasne aj systém farieb a tak ďalej, čiže presne tie skratky, etve a ja neviem a tak ďalej, majú všetko ako nejaké, je to emócia, ale aj energia, intelekt častokrát sú buď ambivalentné, aj protikladné možno tie významy. A vlastne okrem toho teda, ako tiež vlastne už bolo aj povedané, že toto vlastne doplňal ešte takou ako unikátnou ikonografiou, kde sa vlastne tie prvky s opakovaním tých prvkov, či s konkrétnou ako repetíciou tých prvkov, ako sú teda tie zrkadlá, globusy a bomby a rebríky a tak ďalej. Čo je v podstate, mimo teda takých sú ako nejakých možno formálnych ešte prejavov, je tam teda dôležité to, že on teda ideologicky akoby práve konceptualizoval teda tú časovú dimenziu. Čiže ten fyzický priestor toho post-Big Bangu popisuje slovami ako materializácia, história, rácio, to je ten dom už prerobený po porodičoch, kde býva teda jeho sestra s rodinou dnes. Čiže ten fyzický svet popisuje slovami materializácia, história, rácio, ego, čiže tam ako tieto oblasti aj patria. A potom vlastne ten svet ante-Big Bangu, ten metafyzický svet, popisuje, je to ako keby, alebo ja to chápem, že on to chápe ako nejaké paralelné univerzum, ktoré práve je dosiahnutelné z tej tretej, z nášho sveta, dimenzie cez štvrtú dimenziu, tú časovú dimenziu, ktorá je pure time, často to ako po anglicky píše. A práve do tej piatej dimenzie ste schopní sa dostať cez, podľa jeho slov, senzualitu, senzibilitu, emóciu, spiritualitu. Čiže tieto akoby dve protikladné sféry vlastne spája takýmto štýlom a v tomto zmysle, ukážem obrázok, používa napríklad znak kríža. Hneď teraz ten obrázok. Je to iné úplne. Toto je teda, keď sa zoznámil so svojou manželkou, egoistka, feministka Beatka, egelitka zdroj. Ktorá chodí na nákupy. No, moment. Je to trošku... chaotické. No. Tak neviem, to
ja som... Má tu, je tu teda... Aha, toto. Čiže toto je vlastne... Tá, toto je, hej, taká vizualizácia toho princípu, povedzme, o ktorom hovorím. A ktorý je teda zahrnutý v tom jeho systéme a zohráva tá dôležitú úlohu. Čiže horizontálne rameno predstavuje akoby u neho to, tú racionálnu úroveň, to uchopovanie, racionálne uchopovanie sveta, hej. Čiže to IQ, hej, že intelekt, rozum. A zatiaľ, čo to vertikálne rameno, ktoré prechádza už všetkými dimenziami od tej ako fyzické a ide vyššie, a siaha až k tomu transcendentnú, je iracionálnym princípom, v istom bode sa teda pretínajú, a je to CQ, alebo cit sensitivita. A vlastne, súčasne ale, keď vlastne aj Fedor hovoril, alebo aj ten vlastne obráz, alebo dielo to o tom svedčí, tento celý systém sa nevzťahuje len v podstate k vzniku k popisovaniu sveta a vlastne transformácii života, alebo života po živote, ale sú vlastne, celý ten systém je súťažný aj s vlastnými filkovými inkarnáciami a vlastne vrátane tých jeho teda údajných klinických smrtí. A on teda, ako je vlastne, tu je to presne rozpísané, že rozoznáva teda niekoľko identít seba, to teda v 90. rokoch ako vytvoril takýto ako koncept niekoľkých svojich identít a to súvisí teda s tou všeobsiahlejšou ideou, také ako neprestajné transformácie bytia a jeho teda akoby klony, keď ich v takej tej ako istej móde, možno 90. rokov, taký ako počítačových a neviem akých prostredí, keď to nejak priniesol, sa vzťahujú akoby k rozličným obdobiam jeho života a tvorby, čiže tam je, a aj to meno sa inak píše, Filko s mekými, potom Filko s tvrdými, potom PH, Ilko, potom FIS. A je to teda do roku prvé od roku narodenia, po rok Filko s mekým je do roku 77, Filko s tvrdým 78-87, Filko, čiže akoby po anglicky 88-97 a FIS 98 až 2037 a on teda, ako som sa ho pýtala, veril, že bude žiť do toho 2037 tých 100 rokov. Mira, že toto mi príde úplne kľúčové v tom, lebo to je aj ten bielý priestor, mm-hmm. Vertikál a horizontál, to ste videli tie tyčky a tá a takisto, čiže toto čiže už je tiež z 90. rokov, akože nadvezuje to na tú formu zo 70. Ale tá Tóra, to je to, čo čítame, čo rozumom chápu tí rabíni, akože vykladajú, a tie tyčky, ktoré sú vlastne vertikál, a to je klasický ten akože kríž, a to je proste filková vec, že a to je aj ten Ante Big Bang, akože robil, tá výstava v tranzite sa volala up 300 000 km za sekundu, že nadčas. To je nad to rýchlo svetla. A že prečo Big Bang? Lebo Big Bang je ako keby moment v dejinách vesmíru, od ktorého začíname čítať tú prírodu ako keby jazykom matematiky. Takže to dovtedy akože na to máme fyziku, matematiku, a preto Ante Big Bang, že pred Big Bangom, lebo že Boh je nad matematikou. To je proste tá vec, to je toto, tento akože vertikál, a to je tá Filková proste téma, ako nadčas, hej, že Boh, ktorý proste tá duchovná, spirituálna, akože náboženská téma spojenia človeka s tým, čo je nad ním, za svetom, mimo sveta a tak ďalej. A toto je teda na druhej strane tejto A3, hej, to je, čiže toto je to New Age napríklad, hej, ktorá si hovorí zase, alebo je to teda, hej, kombinácia. Veci. A teda ešte k tým identitám a tieto všetky dátumy, alebo z môjho pohľadu, keď sa vedú v klinických smrtiach, ja ich považujem za, alebo nie podľa mňa podstatné, či naozaj, alebo ťažko povedať, no možno to podstatné je, ale pre mňa sú skôr také symbolické, symbolickými bodmi, že ja to chápem tak, všetky tie dátumy, jeho datovanie veci, alebo aj dátumy tých klinických smrti, aj dátumy týchto identít a zmien tých identít ako nejaké zlomové body, kedy sa menila jeho tvorba alebo pohľad na ňu. A vlastne takto si to ako pomenoval. A tam vlastne, ešte keď aj ty si to uvádzal, už sa rodil akoby trikrát, hej, 13. potom po transfúzii krvi 14. júna a znova 15. to malo byť ako uvedené v jeho papieroch. Tvrdil o sebe, že trimini, nie gemini, blíženci, keďže sa narodil v júni. A toto všetko vlastne spolu s tými klinickými smrťami v 45. 52. to sú podľa mňa nejaké medzníky, kedy na novo ako pochopil inak ako by umenie alebo... No a to je tá priada, keď som hovoril o tom nacionalizme, že aby to nebolo vulgárne vnímané, ale to opäť biela, modrá, červená, slovenská vlajka, čiže ako keby opäť niečo osudové v tom celom, že to nie je len tak, že, čiže to nebol taký ten politický nacionalizmus, kúpy akože slotového typu, ale to bolo také ako keby fatalistické, že
to slovenské, slovanské, lepšie povedané, však aj Rusy majú, čiže slovanské, biela, modrá, červená. Červená, tretia dimenzia, modrá, štvrtá dimenzia, biela, piatá dimenzia. Čiže to bolo opäť akože spätosť a prepojenie jeho s tým miestom, odkiaľ pochádza, cez farby, akože k metafyzike. No tam vlastne aj tieto teda konkrétne dátumy, čiže okrem tej konkrétnej ikonografie, ktorá sa viaže aj tomu kameňolomu a tak ďalej, používa presne tie prvky súvisiace s tými ako udalosťami, tie klinické smrti, dôležité sú tam aj čísla. A zapracoval vlastne, používal čísla akoby pre ich skryté významy, čiže pracoval ako s numerologickými systémy, napríklad konkrétne čísla obsahovali aj jeho telefónne čísla, hej, častokrát tam menil, ja neviem, telefón, ho odpojili a nanovo a tak ďalej a vždy vlastne chcel mať dátumy narodenia alebo a tak ďalej, konkrétne čísla v tom čísle a všade, či v bežnom živote alebo v umení, všade sa konkrétne čísla vyskytovali. On mi tvrdil, že sa zaujímal zvlášť o hebrejskú, o starovekú, kozmologickú a kabalistickú numerológiu a tie akoby teda zahrnul, hej, do svojej tvorby, tak a nejak podľa mňa tak ako do nejakej miery danikenovsky, ale do nejakej miery dáva teda obrovský zmysel. A ten rok práve 37, kedy, o ktorom ste tvrdil, že treba ho uvádzať ako rok vzniku tých diel, tak on považoval za dátum vlastne vzniku jeho ideí a vlastne ten je zásadný. Mnohé diela teda datoval spätne, aj keď nie vždy. A vlastne od 90. rokov už len veľmi výnimočne vôbec uvádzal časový údaj tej ako materiálnej produkcie diela. Ešte tak v tých 60-70 rokoch to robil, to je v mnohých prípadoch aj veľmi spoľahlivé, neskôr už menej a menej až vôbec. A v podstate, čiže nesleduje jeho datovanie a predatovávanie, keď napísal niekde, že práce z 50. roku a je evidentné, že to je proste z roku 2005 a ľudia si myslia, a mnohí ľudia teda si myslia, a jeho spolukolegovia umelci, že on chce akože klamať, že túto vec vyrobil už a nie je to pravda, ale nie, ten systém ako spočíva podľa mňa v niečom inom, že vlastne je to vlastne, sleduje on akoby tým datovaním zrod konceptu, čiže nie toho ako fyzického vznik fyzického artefaktu, alebo dátum jeho napríklad teda výstavnej revízie, čo častokrát sa stávalo, že tie výstavy práve boli ako takýmito príležitosťami. A myšlenka za tým je, že vtedy som mal to, lebo prídem za ním a pýtam sa, toto máš odkiaľ, také tie gule. A že to už od 60-tych rokov, a to ešte smrdelo akože továrňu proste, ja mám, že stanošek to, že to je úplne nové a tak ďalej. Ale tá myšlienka za tým je, že vtedy som na to prišiel a teraz som to len urobil, čiže ono to patrí do toho. Alebo rozvinul niečo, čo vtedy, skrátka ten Hapsod, je to, ako sa to vyvíjalo, hej, čiže niečo už urobil to v tých 60, ale už neviem, čo viac k tomu. A vlastne skrátka, takže k tomu odkazuje, že napíše tam 65. rok. Čiže primát konceptu pred materiou, hej, že podstate, idea no. pred manifest, akože manifestáciou. A až sa v tom tak stratil, že chcel, aby sa písalo 37. že už. No ale čiže vlastne snaží sa o nejaké ako bližšie špecifikovanie významov tých diel. Čiže to je ako podstatné, že aby vlastne sa tie významy a ako sa k sebe vzťahujú dali akoby lepšie pochopiť a v podstate s tým súvisí aj celé to, ako tá rekonceptualizácia toho systému. A zvlášť dôležitý je teda jeho systém farieb, ktorý používa a do nejakej miery sa viaže na taký ako na systém, farebné systémy, ktoré sa skúmali vo fyzike ako Newtonov a tak ďalej, do nejakej miery aj farebné systémy skúmané v umení alebo umenovedou. A v zásade ten farebný systém používa ako takú ako nejakú logickú štruktúru. A k tomu ukážem. Ak to objavím. Čiže v podstate, v ktorej vlastne 5 dimenzií vytvára také ako hrubé vertikálne členenie, ktoré je horizontálne usporiadané v nejakom už neskoršej verzii na 20 farieb, ale taký ako najznámejšia podoba je tých 12 farieb. A to sa vlastne menilo zo 7 a tak ďalej na 12 a v podstate tých ako toto možno. A v podstate toto rozšírenie do 20 farieb súvisí s tým, že sa rozpracovával, hej, tie metafyzické otázky a v posledných rokoch sa vlastne zaoberal tým problémom posmrtného života alebo vôbec
oblasťou ontologického poznania. A každá vlastne horizontálne radená farba siaha teda len po istú dimenziu. A pričom, prečom teda tie pretínajúce sa body tej vertikály, alebo teda tých dimenzií vertikálne osadených s horizontálami vytvárajú akoby čakry. Čiže s tým, že každá vyššia dimenzia obsahuje všetko z predošlých nižších úrovní. Ja neviem, či som to dobre, či som to zrozumiteľne povedala. Toto sú rôzne podoby, akoby vlastne Brasky, čo vám ukazujem, toho farebného systému. Vždy, akože červená biológia, je to tam presne takto. Zelená, modrá, to je 3D, potom to je akože tretia dimenzia, potom je čierna, fialová, pink, rúžová, silver, gold, white, hej, to je akože... A transcendent. A presvitná. Čiže toto biela, zlatá, biela a presvitná sú piata dimenzia, toto je štvrtá a toto je tretia. To je ako keby tá jeho základná. Dalo sa spraviť samostatná prednáška o tom systéme farieb? Myslím, že hej. No, myslím, tam je ako keby systém farieb je, tam je podľa mňa dôležitá myšlienka, ktorú mnohé detaily na novo sú, ako vieš, vždy pridána milión diela, kto má rozpracované a... Ale že tá jeho myšlienka základná je, že farba je energia. Čiže pre ňa je vlastne farba ako keby, že nie estetická vec, ale nositeľom, je nositeľom ako významu alebo nositeľom posolstva. Že, a preto on, čiže to, čo on k tomu ako dodáva, že asociuje akože bielu, ja neviem, s vodou či so zemou a z, ešte čo to s tými čakrami, čo to je proste pohlavným orgánom, všetko, každá farba sa má ešte ako keby, živý, že dá, to, tie asociácie, to sú len jeho, ako on hovoril, že no to musím dopovedať tým ľuďom, akože to nie je k tej farbe, to je ako keby, aby mi bolo, aby ste mi rozumeli. Takže to ako keby, aby ste rozumeli môjmu systému, ale farba je samostatná, akože nositeľom posolstva sama o sebe. A len keďže ľudia sú takí, že nerozumejú, tak ja to musím ako keby dopovedávať a podkladať sa im tými asociáciami. A tu vlastne, no tu už je to, hej, to akoby tam to už ide po tú 20. Tak ľudia si podstatný na to čítanie tých vecí, či nie? Toto sú tiež rôzne podoby. A dnes si na tej úrovni, ako tvorcu, ktorý ho vytvoril, tak na to čítanie vlastne bez no, toho... No on to vlastne popisuje v tých veciach, ja si myslím, to na to sa dá prísť, keď sa... Že to nie, že ten kľúč je, že to je samostatná vec u neho, že to je ako keby teória, ktorú on dorába a ty ako keby, že ty, že keď chceš byť teoretik, akože s Filkom, tak sa riešiš, sa venuješ tým farbám, ale to jeho umenie, ideš na výstavu a keď o tom nič nevieš, tak to funguje stále. Že je to tak, že vlastne tie diela sú začlenené niekde do tohto systému. Toto dielo, hej, aj keď hej, to není o tom, že toto je teraz biele, alebo čo na bielom papieri, ale patrí v tom systéme do proste do zelenej a je to vlastne a tak ďalej. Čiže takto on mal vlastne, toto je... Toto ale nemusíš to s ním hrať. Vôbec, akože nemusíš to s ním hrať. Môžeš to hrať aj inak však, isté, no. Len toto je vlastne, toto je tá Snežienková, hej, ako vyzerala. Tamto mal vlastne všetko, tam mal akoby zaradené tie veci v tých jednotlivých izbách, ktoré s čím súvisia a... No ale mal to vlastne, mal akoby vysvetlil významy tých diakom, že tá piata dimenzia je vlastne časovo, čo je dôležité, časovo neurčený, hej, nevymedzený vlastne ten metafyzicko-ontologický priestor, hej, a vlastne tá štvrtá dimenzia, to je ten polštár, tu predstavuje altruizmus, taká, ktorá spája piatu s treťou a je to altruizmus a vlastne v podstate vlastne v protiklade k tej piatej dimenzie, ktorú pre neho vlastne, a to vidíš aj na tých dielach, vidíte na tých dielach, ktorú charakterizuje dokonalá vlastne symetria, tá štvrtá dimenzia už je asymetrický vlastne priestor, alebo dokonca teda už časopriestor posmrtného života. Tuto začína, hej, keď zomriete a potom vlastne odtiaľ sa odchádza z nich tá siedma farba, hej, napríklad destinácia vlastne klinickej smrti, tam sa ten Filipov údajne akoby dostal, ale vlastne už dneska je úplne inde. Tá tretia dimenzia je vlastne ten časopriestorový rozsah vlastne fyzikálneho sveta, čiže toho kozmo-univerza, ako ho nazýval, a ten asociuje oproti altruizmu s egoizmom, hej, že kto z koho a tak ďalej, má rôzne takéto ako texty k tomu. A tá najnižšia vlastne prvá farba červená, to je biológia, im sex, ženstvo, hej, a vlastne takéto, alebo tá oranžová erotika, sex, a vlastne takto to ide ďalej. Zahrňuje sa aj napríklad tú zelenú, tá, kde patrí akákoľvek sociálno-politická realita, aj sociálne utopie, hocičo. A v podstate, čiže
Čiže vlastne ten post-Big Bang, a to už asi opakujem trochu, spadá vlastne do riešenia tej vlastne tretej dimenzie bytia po vzniku a zániku, hej, života a sveta, a ante-Big Bang vlastne súvisí s metafyzickým svetom, ktorým je ten prepojený prostredníctvom štvrtej dimenzie. A v tom vlastne v tých posledných rokoch práve ako sa on akoby teda už pripravoval na smrť, sa sústredil na popisovanie vlastne tej piatej dimenzie, na popisovanie akejsi akoby esencie sveta, ktorý akoby v jeho nejakom chápaní ešte vlastne pred veľkým treskom nemal teda fyzickú podobu, a nazýval to aj často aj v tých svojich prácach má uvádzané, že to akoby také nič v ničom, do ktorého sa potom vlastne fyzická podstata, či už na nejaké spirituálne, energetické, alebo akokoľvek to budeme nazývať, úrovni vlastne transformuje. No a v podstate vlastne teda ten Filkov systém z môjho pohľadu je taký všeobsahujúci, čiže tie farby, ktoré akoby postihujú vlastne ten vesmírny poriadok, sú ďalej štrukturované, presne ako Fedor hovoril, on si tam mohol začleňovať, čo chcel, a začleňoval si aj známe systémy poznania, hociaké filozofické systémy, aj to, čo si spolu vlastne robili tie Petržalke, dajme tomu, a až po hej, nejaký úplne nejaké základné samotné logo, a vlastne, vlastne taký ten analytický mód tej jeho práce je práve teda tá štrukturalizácia, a môže zahrňovať, začleňovať akékoľvek možné fenomény, či už teda tie definované, existujúce už vo svete, alebo vlastne nanovo formulované ním samým, hej. A tie podštruktúry vlastne môžu sa stále vytvárať až po vlastne nejakú najmenšiu z tej častice, a takto vznikajú nejaké nekonečné lineárne rady, a súčasne není to len jeden takýto rad, ale nekonečné množstvo vzájomne k sebe sa vlastne vzťahujúcich radov a na rozličné témy o rôznych vlastne systémoch vedenia, ktoré sa zaujímali, a ním zaujímal sa o kybernetiku, astronómiu, o posmrtný život, o evolučnú biológiu, sexuológiu, umenie, samozrejme, etiku, hocičo. Toto všetko nejak zosúvzťažňoval a zaraďoval do toho systému. A zaujímavé na tom je presne, že v množstve tých popisov a veľmi cieľene pracoval s protikladmi, používal také tie binárne opozície, aby vytvoril nejakú takú vnútornú, ako násobnú ešte, hej, takú vnútornú dialektiku. Čiže typické bolo egoizmus versus altruizmus napríklad a podobne. A všetko toto, ako všetky to rady, hej, prebiehajú akoby paralelne a vlastne sú vlastne, vznikajú medzi nimi také ako vzájomné, funkčné vzájomné vzťahy a vytvárajú takú akoby aj niečo rizomu, čiže typu sú tam farby, hej, zasahujú, hej, ktoré zasahujú konkrétne dimenzie, môžu reprezentovať alebo aj byť nahradené, ja neviem, tými základnými živlami, oheň, voda, vzduch alebo svetovými stranami a tak ďalej, sociálnymi témami, hocičím. Čiže v podstate vlastne hovorí sa teda o Filkovi, že sledoval akoby taký ako univerzalistický model sveta za našim vlastne známym univerzom a v podstate neustále akoby celé tie roky akoby prehodoval tie také paralelne, také prelinkované subštruktúry toho svojho systému, aby dospel akoby k nejakému finálnemu algoritmu, k tej akoby zásadnej singulárnej pravde, ako tvrdil, a bol zásadne proti pluralistickej relativite, o tom často rozprával alebo aj písal. A ten finálny algoritmus mal akoby vysvetliť práve také tie konštantné transformácie života a vlastne a mohol akoby a umožňoval by tak akoby definovať nekonečno. Čiže hľadal vo svete, kde podľa neho každá čiastočka bola taká ako všeobsahujúca, hľadal nejakú absolútnu objektivitu. A tým by som asi skončila, možno ešte vám môžem niečo ukázať. No on bol fakt, že to je taká tá, ako keby, on, ktorá ja sa so mnou bavil kvôli tomu, že rád filozofoval a mal zo pár takých kamarátov, aj Bužek, čo je slávny slovenský kvantový fyzik, to sa tiež s ním stretával, ale ja som veľmi rýchlo zistil, že on je ako keby, že totálne nedovzdelanec, že akože on prečítal si zo pár vecí zo slovníka, ale čo určite dobre poznal, boli Plotinové spisy. Že to bolo jediné z tej filozofie, čo môžem povedať, že som akože vedel o ňom, že teda ako tam čo musí rozumieť dobre. A to je ten Plotinos, to je neskoro neoplatonská filozofia, to je proste taká tá ako keby new age toho antického sveta, už po Kristovi. A ten Plotinos, keď to trošku možno poznáte, alebo to je vlastne
syntéza, to je presne ten filko, že to je akože syntéza všetkých tých akože antických, babylonských, egyptských, akože všelijakých náuk, proste ten, hovorím, ten proto New Age, 2000 rokov dozadu. A základný ten antický alebo staroveký princíp, že enpanti panta, že je jedno vo všetkom a naopak. Akože, ale jedno, to je ten veľký filko singulár, proste tá idea toho singuláru, ktorá je zároveň nekonečná. To je tá idea toho Big Bangu, v tom momente toho zrodu vesmíru je vlastne keby všetko napísané cez matematiku, akože aj to, že sme sa tu vysvetli. Tak toto je jeho, ako podľa mňa, úplne že báza, základná fundamentálna myšlienka, ktorú atakuje, ktorú sa nevie vysporiadať a celé to dielo, ako keby sa okolo nej točí. Že jedno vo všetkom a vo všetkom jedno. To je, hovorím, veľmi, každá z tých starovekých civilizácií, každé z tých náboženstiev nejakým spôsobom tento princíp ako jeden zo svojich zakladajúcich má. Takže v tomto duchu má Filko je v podstate, keď tieto tu reči počúvate a vedieme, tak už to podľa mňa je nejaké ezoterické, ako kebyže selanke, že fakt ako hlúposti sa to keby začínajú rozprávať, ale on tomu proste, on nie že veril, žil tým. Toto takto to vyzeralo akože jeho úsme. Sú proste taká, keď som povedal, že na začiatku je, že to bol človek, ktorý akože najzajímavejší, akože ktorého poznám v živote, tak to je podľa mňa práve tým, že takú mieru viery v nejakú, že fakt hlbokú myšlienku, to čo ja volám predsudkom, že takých ľudí vlastne to sú veľmi vzácne, že ja nepoznám nikoho iného, ktorý by mal v sebe aj tú hĺbku, ako keby spôsob, aj ten objekt, čiže tá myšlienka, aj ten spôsob, akým za ňou ide, je rovnako, akože jedno je radikálne, druhé je hlboké a z toho proste všetko toto proste takto ako povznikalo, čo ste tu videli a to ste videli proste 1% tej veci. Keď ste si všimli tú sneženkovú, ste videli všade je proste nekonečné veci, tam bol jeden šanón, tých šanónov tam boli stovky a tí šanóny to som chodieval celé hodiny. Ste si akože vytiahli šanón a tam bol ako jeden šanón z tých stoviek, tých šanónov v jednej z tých skrín. Čiže a tam je bol ako 7 veľkých prístorov a toto všetko je vlastne akože Filko vlastne materializoval túto svoju vieru. Toto sú veci už naozaj posledných možno 2 rokov, keď už sa to týkalo naozaj posmrtného života. Také to už aj veľmi vlastne zlé. Písal. Toto je práve teraz zo 70. rokov. Čiže toto je nedávne a toto je teda s Jakým Závarským. A to sú teda... Takéto pomalovával obaly napríklad. Čiže kvanta obalov. To sú napríklad... Dnes je tá situácia taká, že minulý rok vystavoval na Fries. Akože zomrel, čiže je teraz akože dosť akože všetci teraz neviem, čo robiť, čiže tá situácia, ak ja ju sledujem, je taká, že buď má veľmi silných akože zástancov aj na tej medzinárodnej scéne významných kurátorov a zberateľov niektorých na jednej strane a na druhej strane je proste skupina ľudí, ktorí hovoria, že to je akože incitné umenie, je to blázon a není to o čom. Takže proste akože to sú ľudia, ktorí tomu proste to celé odbijú touto bláznosť, diagnózou, to slova. A potom sú druhý a hrá sa o to, že podľa mňa ako keby ako oveľa vplyvnejší na teraz, akože tá, čo bola jedna slovenská teoretička, bola sa Jana Geržová, ktorá to odbíjala tou diagnózou. Potom sú mnohí oveľa prominentnejší, ktorí to akože berú vážne. A vyzerá, že mocensky to na teraz vyzerá tak, že teda tí, ktorí ho majú radi a toho uznávajú, sú akože oveľa dôležitejší ľudia ako tí, ktorí ho majú za blázna. Takže to vyzerá akože smutne. Toto je z tej výstavy 60. napríklad. Otázky? Ja som si chtela zeptat na tu jednu manželku, že v kontextu tého osobnosti, co tam napsal, egoistka, feministka zní vlastně hrozně sympaticky. To bolo v čase, kedy oni sa vzdali v 90. rokoch, hej, druhá manželka. A myslím, že mala s ním veľmi ťažký život podľa všetkého a stiažovala sa neraz, že také, že ona dúfala, že budú chodiť na dovolenky, ako hovoril Fedor,
Však prejsť sa do lesa, normálne banálna žena, ktorá potrebuje normálne veci. Mizogyne, to nie, no. Akože ženami pohrdal, to tu si môžete, on to bol. Akože pestoval si taký dešpekt k ženám, hej, a bolo... Ženizmus, že... A bolo nutné akoby bojovať o to, alebo presvedčiť ho, že ak niekto, alebo ja napríklad som mala v situácii, že som mala žena samozrejme, takže musela som, a trvalo nejaký čas, kým som ho presvedčila o tom, že ma má rešpektovať, že takýmto štýlom sa proste mu nemôže baviť, že môžem ťa chytiť za piču, daj mi chytiť piču a takéto. Takže, a vlastne tá jeho manželka... Boli, že prišli z Francúzska kurátorky, ktoré akože do 2 minút sa zbalili o to, že... Vlastne to zabrali osobne a vlastne, a toto trvalo nejaký čas, takýto folklór, akoby týmto štýlom a vlastne potom, keď zistil, že aj so ženou vlastne je možné sa baviť o umení napríklad, tak sme sa bavili o umení a stále to bolo, no a čo máš ešte, hej, a čo si mi doniesla teraz, katalógy som mu nosila, sme pozerali, tak to bolo, neviem, čo som mu, aké výstavy som videla, ukazovala a proste, hej, presne zaujímalo všetko. A tá manželka teda, myslím, že to bol taký ako veľmi aj destruktívny vzťah asi pre ňu, že on vlastne naozaj sa zaoberal iba umením, ničím iným, že on úplne ani jeho rodina, alebo nič proste, priateľstva a tak ďalej, boli zaujímavé len ako také kolegiálne priateľstva, ako vlastne pracovné, kde sa ako podzajúvali. Oni mali takú klasičku, keď robili tie v 70. rokoch tie albumy, tak to proste kolektívna akcia toho filmu. Všimli ste si, že Hurbanová bola v tom byte u Lakyho, lebo to bol jej byt, ale inak nie. Oni mali ten princíp, že žiadne ženy, žiaden alkohol. Víme, že štúrovský ako princíp, že naozaj, že nepili a žiadne ženy. Lebo žena proste to, a to aj viacerí z nich. Veľká hrazná vlastne je teraz, jak tam bola v tých fotkách naznačená ešte s tou nedokončenou architektúrou a tak ďalej, čiže to skončí ako ruina vlastne. Nie, no tam býva tá sestra, ktorá má syna a ten má aj dieťa a tak ďalej, čiže oni tam žijú a nejak... Majú tam 100-metrový hangár proste. Nemajú veľa pozemkov, istý čas tam nasadila tá sestra pštrosov, nie, že aby sa to už ako využilo aspoň, to tráva, alebo či emuč, čo to bolo. Štrasy, no. A oni samozrejme, to zase to je vlastne sorta ľudí, ktorí oni sa nezaoberú umením a tak ďalej, sú takí jedinskí ľudia a oni vlastne nedokážu to nejak ako asi zhodnotiť. Ona, tá sestra, tá vlastne aj tú Snežienkovú, ktorá tiež bola... To už neexistuje? Existuje, ale je to teda vykuchané, hej, ale existuje a je to zaujímavé ešte aj tak, ale neviem teda, čo s tým bude, čo tá sestra sa rozhodne. Ja by som sa spýtal, že ste hovorili, že teda bude výstava, veľká výstava. Chcel by som sa spýtať, že to vlastne ste to povedali, ja som tak niečo písal, že Vilko vlastne možno, že sám uveril, že je tým big bandom, že on je možno posol, ale teraz možno budem hovoriť nejaké pojmy, ktoré, keďže aj on je trošku taký, akože nejasné, nečitateľné, preto sa to snaží to nejak ako triediť, takže on vôbec nebudem presne, to sú len také poznámky. A teda, že smeroval nejakej singulárnej základnej pravde, kde teda kontroloval tie jednotlivosti toho celku. Ako teda budete pristúpať k tej výstave, pretože sa mi zdá teda, že on ako veľmi, alebo teda Fedor, že vždy to chcel mať nejakým spôsobom pod kontrolou, že akýkoľvek nejaký ako vonkajší zásah, ako bral narušený toho systému, ktorý teda bol nejakým spôsobom kódovaný a proste musel byť presne nastavený, aby bol teda pochopiteľný. Dobrá otázka. Prepáč ešte, že chcem teda tomu tak, že to je vlastne, on vlastne bol aj trochu asi ako antisystémový v zmysle, že on ten inštitúciálny rámec, v ktorom sa pohybujeme, asi bral ako nejakú nutnosť, že sa v tom nejak samozrejme musel pohybovať, ale nebol pre neho rozhodujúci. Čiže ten dosah, ako tá kontrola bola strašne dôležitá, teda, že ako robiť tú výstavu, pretože bez teda jeho prítomnosti, ako ten celok vlastne rozšleniť, aby to dávalo nejaký zmysel, aby mohol fungovať ten rámec. Dobrá otázka, ale to je vec, že rádny stáno povedal, a to povedal, že fakt toto hovorí. Dobre vysvetľuje. Keby som mal peniaze,
kúpim všetko, čo som kedy predal a mám to naspäť. Akože toto je proste presne to, že mať kontrolu. A čo sa týka tej výstavy, že tam treba byť akože úplne v tomto také akože priezvy, že o čom to je, že ja som zostanom, tá výstava to je ako keby, že myšlienka výstavy, ktorú tam sa nepodarilo ako keby urobiť za tých 10 rokov. Čiže je to skôr o tom, že ja ho poznám, že je to taký akože podstatom Filkovi, ja viem akože, jak rozmýšľal, lebo sme to spolu pripravovali, čiže toho sa tam vôbec nebojím. Navyše mám tie skúsenosti z tej Viedne, že by sme boli vo Viedni výstavu stanoví tak, že raz, že som prišiel iba po veci a zakázal som mu prísť inštalovať, že to robím ja s takým tým kolegom, asi s ktorým budem robiť aj tu s tým Christianom Kobaldom. A nám vtedy vlastne, my sme vtedy urobili takú vec, že vlastne sme ho veľmi, to čo ja volám, že very up to date, akože display urobiť, že Filko furt dával veľa veci a vždy to zahusťoval a to bola tá jeho ako keby zloba. My sme urobili výstavu, ktorá mala vlastne, bola veľmi reduktívna, mala proste presne taký ten very dnešný fresh look. A on tam došiel vtedy a on ako keby tak kúkal, že čo to akože má byť, že tu jedna knižka, nič, potom one, akože táto. 1, 2, 3. Na to, aby sme sa preložili novému publiku, že musíme zarobiť svojimi vecami, 4, 5, 6. Akože súčasného proste mladého. A jeho to celkom akože vtedy, ja som videl vtedy, že aha, že to rešpektuje, že ne, akože nehádal sa. Proste nechcel to zrušiť, nechcel to odvolať a tak ďalej, to znamenalo, že to ako uznal. Takže ja z tohto vychádzam, že vieš, keď máš tú skúsenosť, zároveň máš nejakú odvahu, vieš, že on ako keby nebol v tomto, že on bol otvorený človek, že není sa čo ako keby bať vo výsledku, že dá sa to. Problém skôr nastáva, že ako keby to je zaujímavé, my čo si ho pamätáme, lebo bola teraz výstava budovaní stavu. Energia, aj to tišie. No a to je presne taká tá debata, ktorá sa strhla, myslím, na Kaj. Že tam je tam, Zubal tam posielal environment, spektrum s tými sklami. A diskusia bola s kurátorkami zo SNG o tom, že... Kurátorky zo SNG odporučili dielo na výstavu z DLNG Praha. Ale pamätáš si tu, ako sa tedy hádali. A Zubal hovorí, že... Dobre, dám to tam, ale nesmie, bude tam stať akože táto pustotka a nesmie tam nikto chodiť do toho environmentu, lebo je to také vzácne. A hovorím, že no tak to bola také jedna, že hovorím, že tak to je zmysel toho diela, že musíte ísť do toho environmentu. A potom, že dobre, ale musia si dávať návleky. Takže nemôžete tých ľudí dávať si návleky, sa budete aj v škôlke, keď chodia s deťmi. A tak ďalej, sme si sa akože hádali. A podľa mňa, tu je skôr problém, vo vzťahu, akože tí zberateľia, ktorí ako keby klasika, že my dnes chytáme tie barokové obrazy akože so zbožnosťou a tí ľudia to tiež akože za svojho času proste akože všetko akože s tým manipulovali. Pre skôr to je problém, že keď sa ako keby odnes o 50 rokov, to čo sa z chvíľka zachová, tak sa s tým bude robiť podľa mňa akože muzeologicky. To, čo som hovoril, že Filko, že opováž sa ten prach poutierať, lebo opováž sa, hej, to bol jeho slovo, že opováž sa, lebo to je ono. Ja tak si predstav v tých múzeách, že nechajú ten prach, no nikdy, hej, že proste to pekne naleštia, urobia z toho presne to, čo on nikdy nechce, akože malú mešťacku, že nevstúpi do environmentu, to bolo pre Filko, ako by si... Nie, diskusia nebola o tom, či nevstúpiť alebo nevstúpiť, ale o tom, ako zabezpečiť, aby nepukli zrkadla. To je vážny problém, ako bohužiaľ sme v tretej dimenzii a musíme... Hej, ale Stano by ti na to povedal, vieš čo by ti na to Stano povedal? Čiže ja viem, čo by mi Stano na to povedal, ale presne... Vyriešili sme to nakoniec tak, že chodili tam bosy. Hej, ale chápeš, tá otázka je tá... Áno, ja chápem tú filozofickú otázku, chápem. A zároveň, podľa mňa, sme narazili na zaujímavý problém, pretože my, muzeológovia a tí, čo robia v galériách a kunsthistorici a všetci, ktorí milujeme Filkovo dielo, chceme, aby sa zachovalo. Nie na 10, 20, a možno na 100, 200 a viac rokov. A teraz čo? Toto riešime. Nie o zrkadla, ale vôbec o všetko. Nie, ale to, čo si hovoril, Fedor, podľa mňa, tak, v tom závere, tak tá odpoveď na to je to, že sú ľudia ako aj vy, ktorí, že to vlastne ako, že sa tomu venujete čas, že ako to bolo, ale že
ako by to malo byť možno a že sa to akože má hľadať, vieš, že... Nie, tá dejiny, akože, vieš, dejiny nie je nič radšej, než hrať naspäť, že ako keby odnes o 30 rokov bude Filko proste etablovaný v tých zbierkach, on bude akože chránený druh a bude s ním narábané spôsobom, ktorý on by, keby žil, tak by nenávidel, aby proste tých ľudí akože, vieš, presne tituloval paraziti, malomeštiaci, kokoti, e-maila manipulačné a tak ďalej, akože. To sa stane, ako tomu sa nedá zabrániť, lebo proste taká je logika, akože peniazy, kapitálu a zbierk a tak ďalej. Nie zlom to hovorí, fakt akože. A ešte národného dedičstva. Ale keď ešte živá tá informácia o tom, že to má byť ako prístupné, že sa do toho má chodiť, tak sa to má vlastne udržovať, že sa to udržuje ako pri živote, že jednoducho, že sa to nemá muzealizovať v tom zmysle, že sa tam zakáže ísť alebo čo. Takže ono na tom, hej, len akože stanová overprodukcia vlastne bola ako keby odpoveďou na toto, že na tom nezáleží. Proste na tej, vieš, na tej materiálnej podstate ako keby, že som materialista, ale ako keby, že vieš, že presne tá kópia, idea tej kópie, že dôležité je posolstvo, koncept a to, jak to vyzerá, však to sme tu zopakovali aj Mira, akože viackrát, že to sú ako keby detaily. Čiže dbať o ako uchovanie tej veci je vlastne z jeho pohľadu smiešné. Takisto smiešné, ako sa snažiť to presne datovať. On toto nikdy nepochopil, že aha, že dielo musí mať akože rok vzniku. Vieš, ako voči tomu on, ako však on všetky svoje diela prepísal, prekreslil. Čiže on tým ľuďom vlastne zničil ako keby ich profesiu a profesionálne cieľa kunsthistorikom. O tomto bola veľmi veľká debata, hádam aj niekoľkoročná v Nemecku, kedy došlo ku konfliktu v rekonštrukcii Boyceho diela, kde na nejakom zámku, ako on povedal celú miestnosť, že to bolo potiahnuté filmcom a tak ďalej, ktoré vlastne za 40 rokov to zostarlo a sa to začalo ako keby už, že začalo to byť nejaké už degradované a nie tak, ako to bolo na začiatku a vznikli ako dva veľmi ktoré proti sebe bojovali a neviem, či sa nesúdili. Jedni tvrdili, že teda to má ostať zachované, že to je vlastne súčasťou toho diela je ten čas, že jednoducho je to procesuálne a potom boli tí ďalší, ktorí predsadzovali to, aby sa to vymenilo a robilo na novo, že z tých istých materiálov. Je taká pekná, to robili MIT, akože Rodko, ktorý stojí, že 30 miliónov dolárov, tak akože vybledol. Rodko vybledol, ten už pravý prúser, že čo s tým Rodkom urobili. Sadli si reštaurátori, chemici a MIT, akože najväčší mudrlandy na svete, a začali rozmýšľať, že čo s tým Rodkom. A urobili vlastne fintu, že to nasvietil, že vymysleli spôsob, ako to, že nie že fyzicky, a teraz ty si môžeš ako divák akože rozhodnúť, že zapneš si to, ono to urobí tak, že vlastne ti vystúpia tie farby tým svetlom, alebo si to akože vypneš a pozeraš to vybnutého Rodka, hej, akože vybnutý Rodko, alebo že fajže Rodko. A to je, ale fakt, že keď si pneš na to, že 7 rokov, alebo čo, akože pokusy, nekonečne, peniazy, milión to stálo a tak, že veľká, veľká téma, akože pre reštaurátorov, akože obrovská téma vždy. Toto, vieš, akože z hľadiska, o čom sa tu bavím, akože stanov, akože vieš, on bol že koncept, že ideál, že pre ňo toto je ako keby, chápu, že keď si chodil po tom jeho ateliéri, kde on nechal hniť veci, vieš, akože hradná, čo tam, ako vieš, že sme tam zachraňovali veci tak, že si vieš, že perli tak, že si akože náhodou niekde ono niečo odškýlilo, tam si našiel, že Kriste, Pane, vieš, že toto dajme do sucha. Vieš, tak toto z jeho pohľadu vlastne tieto je skutočne akože neadekvátne, no neadekvátne pristupovať jeho prácam ako keby materialisticky z toho účtu. Ale naspäť možno k tej tónovej otázke, tak asi zároveň bude jasné o tom, že to je výstava, ktorú robíte vy, ktorú nerobí Filko. To určite, že, ale to podľa mňa sa ani netreba tváriť. Tak tváriť, to, že... bude to jasné, že... No bude to taká kombinácia, akože že mám to nejak, je to aj o tom, že nejaké veci sa ešte našli, lebo samozrejme sa to rozpredáva všelijak a je to ako keby, že čím horšie a horšie, ale kombinácia toho, že hovorím, ale primárna funkcia výstavy ako keby podstav. Tak no to vyplýva samozrejme z toho, že budeš robiť výstavu ty, ale ešte jedna vec s tým súvisí a to je to, že to sa vlastne chcel opýtať, lebo každá výstava vlastne nie len nejakým konštatovaním nejakých
minulosti, ale sa prepája to súčasnosťou. Takže ako sa dá jeho odkaz vlastne do súčasnosti. Čo vidíte ako jeho odkaz do určitej miery ako uzavretej veci vlastne ako jedného pozem mysliteľa, umelca, ktorý teda tie výstupy je dosť náročné nejak ako analyzovať, ale ako tie prednášky vaše boli ako zaujímavé veľmi, že znáte to ako nejak, akože tak máte ako rozanalyzované, ale napriek tomu teda, že vlastne ako to nejak ako prepojiť so súčasnosťou, lebo viem, že samozrejme vznikli aj nejaké že personálne ako keby kontinuity, ale ja nie som ako presvedčený, že to tak je, alebo že to sú tie jeho nasledovatelia. Vlastne, to je moja otázka. Ja si myslím, že to od toho sú presne, že výstavy sú na to a texty sú na to. Proste tie nástroje, ktoré ty ako keby aktualizuješ toho umelca svojim pohľadom na vec, akože to je presne tá výstava, akože statement toho, že ak ty ho, že spritomňuješ Filka, ale zase nerobí, akože možno sa nájde niekto, podľa mňa Mira je taká viac akože dogmatická v tomto, akože má viac, akože viac pocty Filkovi bude dať v tých výstavách, ja som taký viac že to sú tie naše vyjadrenia, že ak robíš tú výstavu alebo ten text, tak vlastne s tým Filkom pracuješ. A čím budeme, my pomrieme a prídu noví kunsthistorici, tak budú písať ako keby, že rozredenejšie texty, lebo sa s nimi ako a budú prepisovať tie naše texty do svojich textov, lebo ja ho už nepoznali a po 300 rokoch z toho bude proste nejaký galimatiáš, kde ako jedni budú akože úplná skupina nejakých dogmatických veriacich, druhá bude ako keby, že úplná heretická skupina, tretia bude nejaký akademický mainstream, štvrtá bude a tak ďalej, akože trhovnícka. A že vlastne, tak jak so všetkými tými umelcami veľkými, akože minulý dôb, kde vlastne není pravdy, akože není proste pravdy o tom, že či ten, Rembrandt akože naozaj nakreslil, akože, alebo sa len štiecom ako dotkol a o tom sa budú hádať, ako do nekonečna nejaký ľudia. Takže či to on kreslil, alebo to robila tam. Takže to bude aj u neho. Ešte ďalšia vec je, že je zaujímavý, ale to je dočasné, to nehovorí o budúcnosti a tak ďalej. Má isté kvality, ktoré by mohli zaručiť to, že snáď tých 300 rokov bude témou aj akademickou, aj, teda aj mainstreamovou, aj tak ďalej. Ale v úplnej súčasnosti možno, že keď sa teraz akoby hovorí o takom akoby obrate od takého analytického umenia, ktoré je možné dekonštruovať a vysvetliť a viaže sa ku konkrétnym veciam k takému oveľa ako takému neuchopiteľnému, oveľa možno neviem, ezoterickejšiemu, ale k takému ako iracionálnejšiemu do nejakej miery alebo ťažšie postihnutelnému, tak aj s tým vlastne, aj na to sa vlastne ten Filko napája, že aj veľmi aktuálne tento rok, hej, typu čo ešte nebude teda len výstava Fedorova, budem robiť výstavu aj ja, aj vlastne Lucia Gregorová v Slovenskej národnej galérii, takže aj ja v Stredoslovenskej galérii v Banskej Bystrici. A čiže vlastne napája sa aj na úplne nejaký iba momentálny stav kľudne. Takže a samozrejme má kvality ako radikalitu, hej, a mnohé ďalšie, ktoré vlastne môžu sa ručujú. Keď si pozrieš inštaláciu Filka na Fris, čo je vlastne veľtrh, teda čo to je jarmočná ako keby záležitosť, tak to nechápeš, vieš, že to je ako fakt, že o ničom. Proste, akože, a to, na to tí zberatelia, akože, že im sa toto páči a na základe toho to akože kúpia za najväčšie peniaze. Ty na to pozeraš vnútra, akože tak toto inštalovať, ako fakt, že pH neutral, akože nič tam není. No ale takto musíš na tom frizu robiť, aby ti to niekto kúpil, čo aj za tie peniaze. Akože, čiže to je úplne podľa mňa, že falošný obraz Filka, ktorý sa tam konštruuje na tom trhu a darí sa mu dneska veľmi dobre. Ja tu vidím ešte jeden aspekt, ktorý je pre mňa na Dekod aj dôležitý, že je to samozrejme, že to není, ako nemá to nič spoločné s post-internetom alebo s nejakými súčasnými trendami a tak ďalej umení, ale je to niečo, čo je vlastne nespracované a není to dostatočne odkomunikované a ja to vnímam ako ozaj nejakú dieru, že ako oneskorene spätne máme možnosť sa dostávať k týmto veciam, že tento cyklus ako 5 prednášok, ktoré budú a na konci s výstavou, tak
Ja som bol na tej výstave v tranzite, bol som na 60-90, sa to volalo. To sú jedine dve, ako nejaké dva moje ako fyzické zážitky, kde som sa stretol s tou tvorbou a okrem toho som sa s Filkom stretol na ulici párkrát, akože sme sa obišli, ale je to, neexistuje k tomu literatúra, neexistuje k tomu nič a to sa týka nielen Filka, to sa týka aj Ďurčeka donedávna, aj Bartoša a tak ďalej. Čiže to je ako keby existuje tu nejaká diera alebo teda nejaká suma nespracovaných ako vecí, ktoré strašne chýbajú tým nastupujúcim aj generáciám. Že sa ako vlastne potom sa siaha po knižkách zvonku a k nejakým a potom sa aj vlastne na to nadväzuje napríklad, ale kľudne by sa mohlo nadväzovať na toto, keby to už bolo spracované, keby sa o tom vedelo. Ešte, ja ti na to poviem, že kým som s tým Filkom, ja som sa s tým ako fakt, ja som urobil posteľ a chodil na nákupy, no. Akože fakt, že také všetko možné, ale že už to bolo ako otrávne. A kým s ním si, vieš, že môžeš mu zavolať a môžeš akože niečo riešiť, tak ti to príde celé také, že fakt, že my sme sa bavili, ja keby som mám tu nejaký záznamy, čo som seba s ním nahrával to, akože nechcem tu radšej púšťať, vieš, akože ten, no akože, akože úroveň tej diskusie, aj to, jak tam akože sa hádame a nadávame si, není akože úplne fajn. A čo chcem povedať, že ty ako keby to tak nebereš to tak, vieš, ale potom akože zomrie ten človek a teba ako keby, že dojde, že fakt, vieš, že ty si to tušil celý čas, že akože niečo tu je, akože niečo na tej meri je. Ten človek zomrel a teraz akože hneď pochopíš, že fakt akože veľká vec, vieš, že veľká vec. A teraz ty môžeš niečo tomu pomôcť a možno aj vy, keď budete akože o 30 rokov, tak si budeš akože spomínať, že bol som niekde v Žiline, že tam som sa niečo o tom akože dozvedel, že vlastne je to ako keby predĺžovanie tej správy, že on bol akože poštár, tak to vnímal, niečo ti povedal, teraz ty akože to predĺžuješ, snažíš sa to nejak akože nedojebať, poviem. Alebo skôr pomôcť. A azda sme súčasťou nejakej reťaze, ktorá, že veríme, že je ako, že taká tá, ako niečo, že niečo chytá tá reťaz, že niekde je kotvená a niečo dôležité sa na ňu akože na nej drží. Azda. Možno nie, sme opravili všetci mimo, že možno, že ten Filko od 2 do 30 rokov nebude nikoho zaujímať a bude to proste obskúrna postava z východnej Európy. Když jste vlastně s ním trávili ten jeho poslední čas, zajímalo, jaký vztah nebo jestli používal počítač, když jsem vlastně měl digitální technologii. No, jasně. Ty ho určitě zaujímali, ale teda já si nemyslím, že dokázal používat počítač. On mal takého takzvaného guru. On mal takého chlapca, s ktorým už v 90-tých rokoch robili, ale to tiež nemajú púšťať, také, akože úplne primitívne 3D. Také infantilné, hej. Infantilné, 3D vlastne kompozície. Nastúpil na to veľmi skoro, faktže v 96-tom, akože vtedy to proste už robil akože animácie, ale s ním. Ale že také, že e-mail, internet, akože nič. Vôbec, vôbec. Nedal. Je možný si k tímhle digitálnym zdrojom niekde dosať, nebo... Ja to môžem ukázať niečo, ako máš niečo. Jak chce to vidieť, no. No, z hľadiska dnešného, no však pustí vám Mira, tak je to také. Keď akože, že si nájdete, ako keď funkcie pochoďa, také ako funkcie pochoďa, ako sepia, tak proste chodíte sepio. To sú také ako nejaké pokusy, ktoré neboli potom ďalej nejak rozpracovávané, tak... Alebo teda to málo, čo som ja videla, no. On akože čo zvládol, bol telefón, ale už tiež dosť neskoro, keď mali iba pevnú linku a potom posledných 5 rokov telefón, ale tiež nie smartfóny, ale obyčajne. To je podľa mňa, ak to angličtino, proste, že... No a přitom tady bylo vlastne ako citovaný spoustu, ako kdyby termín, ktorý sme skoro veľce aktuálni. Výkry aktuálni, matematický kódy, prosíťování. No, keď si pozriete fotky z jeho inštalácie na Benátkach na Bienále, to je 2006 roku, a tie texty, ktoré tam popísal, akože hybrid klony, roboty, proste tam akože písal o tých, jak sa volajú tie, implanty, akože takéto tam mal. Čiže v tomto mal CERN a... Takéto, no, toto je... No,
no, no, to je... Z akého roku? A to bolo nejaké na 90. roku. To sú tie bytosti, akože... To sú tie bytosti, ktoré stretol počas klinickej smrti. To mi to nevidí. Hej, no to je vizualizácia vlastne tunelu. Neviem. A tak... A k tomuto teda má aj také rôzne ako také grafiky počítačové. Je to celé také, ale to sú také iba také čiastočky, čo ja mám, čiže... No, to je ono. A ešte tak sa spýtať, že na ten Hepsos, teda môžu práca s Mlynárčíkom. No. Čo je... Mne sa teda javí, že teda to je vlastne otázka, že či teda on tu nejakú sociálnu realitu tejto dvojici vníma intenzívnejšie, alebo bol to ten Mlynárčík, ktorý to teda, nechcem, myslím, to bola to autorská dvojica v tejto veci, ale dá sa povedať, že teda dá sa potvrdiť táto línia toho Hepsocu teda, že Filko v tom ďalej pokračoval, ale či teda on bol tým pôvodným. Ale smerom k vesmíru. Vieš čo, aj Mlynárčík svojím spôsobom, vieš, keď si to tak vezmeš tu jeho ako keby, že neskôr, že život v pravde a teraz akože politická línia Argílie, či neznám Argílie. Čiže aj Mlynárčík svojím spôsobom. Tá otázka je, to je dobrá otázka aj pre ten bielý priestor, že vlastne kto to vymyslel, akože Laky, Závadský, Filko, alebo tu Mlynárčík, alebo Filko, podľa mňa ona je presne, že zlá otázka z toho, presne hovorí, že ako keby je to kolektívny subjekt, ktorý sa stretí, že aj tým my sa stretávame a teraz kto to vymyslel. Ale ja si myslím, že tam Filko zohrával tú dôležitú rolu takého toho, že spiritus agens k tej produkcii. Proste, že Filko vedel, že to musí byť akože v tých piatich jazykoch, že to musí byť veľa, že to musí mať katalóg, že to musí, vieš, že keby tieto ako praktické okolnosti sú myslím stanové. A to aj v bielej priestore. Je to značné. Ale toto ťažko povedať, ten Mlynárčík podľa mňa bol veľmi zbehlý. Neuvažujete v tejto súvislosti jeho pozvať na jednu z tých piatich prednášok? No ja... Však on je tu v Žiline, nie? Ja, hej, oni majú taký ako roz... Ale však na pohreb mu prišiel. Prišiel, hej, jeden z mála, čo prišiel, ale akože to je... Tam bol veľmi komplikovaný, ako... Aj v textoch Mlynárčík, čo písal, ako... A tak oni sú všetci komplikovaní, ale možno to je súčasťou... Tiež to je nejaká výpoveď. Hej, to je pravda, že... Ako by sa hovorím, že... Niekedy to asi, alebo nie je to príjemné, že by tam takého človeka do hry, ale ti to nestojí za to, tak celé, že kľúčová osoba. No? Pre najhoršom by to skončilo, že odíde a buchne dverami. No, ale ako to ich poznám, však sme sa, vieš, že ja som hovoril vtedy s nimi doma a snažil som sa nejaký výskum, akože aj k tým eštebáckym akože veciam, tak to nič, akože tam je to proste... Akože... To bola dosť blbá téma. Nie ide len o to, hej, ale akože... No, to je asi... Vôbec, oni sa fakt akože nerozprávali 30 rokov, akože by si... Ja si myslím, že ja sem budem chodiť akože hovoriť o Filkovi, ho zvýznamňovať, vieš, akože... Kokota z tej tým, vieš, akože... Možno, že by ho prišiel Jo, napríklad na italianskom bienále odmietol vystavovať, lebo vystavuje tam teda Filko a Filko tam mal obrovské veci, za ktoré si zistil, že čo, a že on malú vec tam, on nebude vystavovať, kým Filko bude tam mať obrovské veci. A tak ďalej, čiže to je úplne ako... Chápeš, to čo som hovoril, to máte... A tak to neznamená, že jediný človek, o ktorom mal Filko dobrú mienku po Laky, ale ako náhle, že som urobil výstavu v tranzite, bol jediný, ktorý neprišiel. Na to, akože na to stretnutie. Fakt, a to skončilo tak, že pred vernisážou, ja som tomu nechcel veriť, ešte sme poslali taxík po ňo, ako ešte na tvrdo, čiže to bolo ako niečo tam medzi tými ľuďmi, proste bolo také, že sa odsudili, no. Tak dúfam, že ste si to užili trošku. No, to je...